kolejové mal byť, toto je hlavný vchod, teda z hlavného vchodu vlastne prvá miestnosť. V prvom rade sme potrebovali celú tú budovu vysušiť, takže sme dávali olej dole a také úplne, že vypratávačky, základné veci. V 2017 už sme mali prvých ľudí zamestnaných a dneska sme 13 vlastne, ktorí to napracujú, že za to dostávame aj plat. No toto je rajský dvor, to je naozaj tak preletím, lebo väčšina už aj ste tu nám boli, takže viete, ako toto fungovalo. Rajský dvor. Tu nás sme museli znižovať nivelitu, lebo nám všetko vytlačilo do múrov a všetko to kohlo. Tak dneska už máme urobenú hydroizoláciu a sme znížení približne o pol metra. A našli sme studňu. No to sa môže vecka, no je potrebné povedať to, že my sme prišli do úplne vylágrovanej budovy. Tu nebolo nič, kanalizácia, vodovod, vôbec nič, všetko sa robí na novo, všetko sa proste robí. Tak toto už máme, vodu rozvedenú, teraz sa rieši kúrenie. Poslednú večeru sme našli násilnú malbu. Na tej sa tiež aktuálne robí. Toto je stav dolnej prednáškovej miestnosti večer pred prvou akciou. Tak toto vyzeralo. Keďže tu máme nahodené fotky zo včera, tak to vyzerá úplne podobne. V tomto sme dobrí. Áno. A to už je vlastne, toto už je prvá debata, v podstate druhá oficiálna akcia v Kláštore v rámci projektu Verejné priestory naživo. Tento projekt nás vlastne tak akože odštartoval do takých ako profesionálnejších robí. Toto je gotická cesta, to hádam bolo najviac ľudí. Áno. Koľko tu bolo zatiaľ Kláštor, tak natlačili na nejakej prezentácii rajských zloží s trávičkou. Diskusia s gotickou cestou, koncert, to bolo tiež ten večer. Áno, všetko zrejme. No a toto sú už fotky z podujatí verejného toho projektu Verejné priestory naživo. A tuto sme si pripomenuli Jána Kadára, jediného vlastne držiteľa Oscara zo Slovenska. Natočil Obchod na Korze. A to je spoločenská udalosť. Tuto vlastne, to je taký vlastne prierez tými našimi podujatiami, ktoré rôzne robíme. Toto je taký cestovateľský večer Rožňavčana, ktorý žije v Číne už niekoľko rokov. A tu sme sadili Lipu slobody, to už preskočilo. Tu sme robili akciu, teda od uvedenie knihy My sme tí, na ktorých sme čakali. Toto bolo minulý rok na jeseň. Predvolebné debaty v Kláštore november 2018. A tu sme my, trošku sa nám to zmenilo, ale minulú zimu sme boli, vyzeral náš tým takto. Tak ako sa menia veci v Kláštore, tak sa mení aj tým. Je to úplne normálne, prirodzené a my sa tešíme, že ľudia pribúdajú a ľudia sa posúvajú ďalej. No. Toľko zatiaľ, tie aktuálne veci si môžeme potom povedať, keď bude čas a chuť. Po programe oficiálnom sa môžeme prejsť spoločne po Kláštore a povieme si uvidíte tie aktuálne veci. Ale tento deň nie je vlastne po Kláštore, lebo nie priamo. Je o tom, aby sme si porozprávali niečo o fungovaní coworkingu, o fungovaní tretieho sektora. A tu je to miesto, kedy som veľmi, veľmi rád, že môžem medzi nami privítať pána Sturlu Bjerkakera z Nórska, ktorý nám porozpráva o fungovaní tretieho sektoru v
Norsku a v iných krajinách západnej Európy. Preklad je zabezpečený. Poďme na to. Áno, teraz vlastne je ten čas, kedy si sa predstavíme, alebo predstavíte. My sme sa predstavili, to sme boli my. A nech sa páči, môžeme ísť. Chalani z Bodárky, ako sa kosí? Poprosím ťa tiež ako na to, nech sa páči. Ahojte, ja som Edo Jendral, som tu z Centra udržateľnej energetiky GEMER, organizácia. My sme organizácia, ktorá vznikla pred rokom v rámci akčného plánu pre nerozhoditeľné okresy pre Rožňavu. Máme sídlo v Rožňave na Vývoru. Venujeme sa udržateľnej energetike, spolupracujeme s obcami, samozprávami na tom, ako oni môžu znížiť svoju jednak spotrebu a jednak náklady na energiu. A aby boli energetika udržateľná, tá spotreba udržateľnejšia. Ja sa volám Jarmila Janošiková, možno máte pamäti. Ja som pracovala na Mestskom úrade ako manažérka a teraz posledné mesiace pracujem tiež ako na projektoch, ako projektová manažérka práve pre tretí sektor. Takže okrem toho, že pracujem pre Otvorenie, ešte niektoré ďalšie občianske združenia, ktoré chcú čerpať finančné prostriedky z eurofondov alebo z iných dotačných programov. Takže dobrý deň, ja som Alexandra Hetešiová. Momentálne od septembra som prváčkou na medicíne v Košiciach a tam som členkou spolku medikov mesta Košice. Tak, Je to náš fanúšik. Dobrý deň, ja som Matej Bodnár. Som z Jablonova na Sturlu, čo je tu zase do školy, na malá dedinka. Som momentálne živnostník a keď všetko dobre pôjde, tak tu jeden deň budem prevádzkovať kaviareň. Som Šmelková a robím na pamiatkovom úrade v Rožňave. Mám to šťastie alebo smolu, že som metodikom tejto obnovy a také chlapci majú tú smolu, že ja som tu takmer denne s nimi. Takže šťastie máte, takže nič predo mnou neutaja, vždy musíme niečo hasiť. Ale obnova ide... Aj vápno. Ale obnova ide veľmi pekne k našej spokojnosti a tešíme sa, že túto budovu obnovujú. Ale častejšie som s nimi v spojení ako gotická krsta, čo je občianske združenie, ktoré vzniklo v roku 2007. A v podstate máme kadejaké podujatia a niektoré organizujeme aj spolu s nimi. V podstate oni sú aj naši priaznivci, my sme ich priaznivci, čiže naše občianske združenia, ako ste videli, už spolupracujú od začiatku. Áno, tak ja som tiež členka občianskeho združenia otvor.dvor, tak čerstvo od septembra, kedy som sa prisťahovala do Rožňavy a vlastne spolupracujeme na tomto projekte co-workingu. Moje meno je Miroslav Kováč, pracujem tiež v Kláštore. Okrem toho som predsedom občianskeho združenia Druživa, ktoré takou hlavnou témou je trvalá udržateľnosť. Spomeniem také dve hlavné aktivity. Založili sme prvú komunitnú záhradu tu v meste, Rožňavská zelená terasa. A takou celoslovenskou aktivitou je rozvoj konceptu sociálneho poľnohospodárstva na Slovensku. Okrem toho som vo výkonnej rade vidieckej platformy, to je tiež taká celoslovenská organizácia, ktorá je druhá
druhá najväčšia poľno organizácia na Slovensku, ktorá združuje ďalšie organizácie združujúce viac menej malých farmárov na Slovensku. To je všetko. Ja som Lucia Traktišová, som z Rimavskej Soboty, profesne projektový manažér. Pracujem momentálne v rámci centra, ktoré sa stará o implementáciu akčných plánov v rámci najmenej rozvinutých okresov. A dnes som tu za občianske združenie Naša Sobota, to je zase dobrovoľná činnosť, ktoré prevádzkuje v Rimavskej Sobote co-workingový priestor Kláštor. Ja som Michala Novšovská, som profesionálny divadelník a chystám nejaké v apríli jednu divadelnú premiéru, tak dúfam, že všetko dobre dopadne a ide to. Ja všetko. Volám sa Milada Patráková. Keď pracujem v súkromnom sektore, tak ma zaujíma téma rozvoja Kemera a nášho regiónu ako občana Rožňavy, takže rada by som sa viac dozvedala o tomto projekte. Ja som Anton Flíč, som z Popradu, do Rožňavy dochádzam, som riaditeľom diecéznej charity Rožňava od júla, zatiaľ ešte tam som. A neviem čo, no chcel by som spolupracovať tu na vlastnom, lebo Rožňavu veľmi nepoznám ani ľudí tu, tak a verím tomu, že aj my máme čo ponúknuť a je pre nás ako určite prínosom, že ako hľadáme momentálne aj chceme nadviazať nejakú spoluprácu aj s firmami, tu nás s miestnymi ľuďmi, lebo tu vôbec nie je dobrovoľníctvo rozvinuté, že taký asi najväčší motív pre nás, že nejakým spôsobom vzbudiť ľudí, v ľuďoch vlastne tú snahu aj pomáhať, čo aj tu nám vlastne funguje. Čiže možno aj u nás rozvíjí tam je. Ja som Kultúrno, som z Brdárky a momentálne som skôr tak podnikateľsko založený, že staviam PC, také skôr historické a omietky, som povedal starého rázu, z hliny a tak, ale v podstate ma zaujíma aj tretí sektor veľmi. 15 rokov žijeme na Brdárke a tam som vlastne jedným z hlavných členov alternatívy, ktorá sa venuje skôr takým environmentálnym, ekologickým a podobným veciam. Konkrétne permakultúru, akože sme posledné roky vyučovali, dokonca organizovali všelijaké kurzy. Ale dnes som prišiel vlastne zastupovať organizáciu Most, ktorá vznikla ešte predtým, v roku 2000, to som ešte žil v Otročku. Mali sme akože bol kedy okres Rimavská Sobota, takže potom sa to zmenilo na revolúciu, takže ja som tak z 3 okresov poskladaný. A most je vlastne, to jedno most je po maďarsky, takže most, hej, to znamená, že akože vznikla organizácia tým, že mal som pocit, že potrebujeme premostiť rôzne skupiny a teraz, hej, v preklade. Takže aké skupiny som myslel, možno aj medzigeneračné problémy máme, alebo medzinárodnostné, alebo z ekonomickej strany, hej, že vznikajú veľké priepasti, alebo moderne aj medzi pohľaviami a tak ďalej. Takže takúto malo koncepciu, toto združenie, ale ono vlastne, keďže som začal fungovať v tej alternatíve veľmi intenzívne, tak to vlastne som sa nestíhal venovať aj tomu, takže dneska som prišiel tu, či to ešte oprášime tú činnosť, alebo či nájdeme nejakých spolupracovníkov a tak ďalej. Tak, ďakujem. No, ja som Tomáš Sejtej a ste počuli, čo robím. A ja som Jirka, tiež som členom týmu a robíme všetko. Myslím si, že my všetko robíme všetko. Všetky všetko. A robíme ideme školníctvo a fotíme spolu všetci, kamerujeme a myslíme o tom projekte. A ja som Ríšo, tiež člen týmu a sme veľmi radi, že nás tu môžeme privítať.
Good morning. Dobrý deň. It's very nice to be here and meeting some very interesting mix of people. Som veľmi rád, že som tu a že stretávam takú zmes rôznych ľudí. The future of a place like this is depending on a mix of people with different competencies, different interests and different enthusiasm. And I think you find that in this group. Budúcnosť takýchto miest závisí do veľkej miery od ľudí s rôznymi spôsobilosťami, s rôznymi vedomosťami, s rôznymi zručnosťami a myslím si, že takí ľudia sa tu nachádzajú. So as you can see, I'm a grown-up person, so it's very enthusiastic and interesting to meet some enthusiastic young people. Vidíte, že ja už som thinking about starší pán, ktorý je ale plný entuziazmu a nadšenia a s nadšením by som sa zoznámil s mladými nadšenými ľuďmi. Probably Miro translate just what he wished to translate. Miro zrejme prekladá len, čo chce preložiť. Thanks to the fact that Norway is not a member of the European Union. Vďaka tomu, že Nórsko nie je členom Európskej únie, Norway has to use some of its oil money to countries like Slovakia. Musí Nórsko využívať časť svojich peňazí, ktoré zarobí z ropného priemyslu v prospech krajín ako je Slovensko. Through what was mentioned before, the Norway grant program. Prostredníctvom nórskeho grantového programu, o ktorom sa už hovorilo predtým, which offer project money to countries like Bulgaria, Romania, Slovakia, Hungary, Poland, and Portugal, and different countries. Z ktorého sa poskytujú prostriedky na projekty pre krajiny ako Bulharsko, Rumunsko, Poľsko, Slovensko, Maďarsko, Portugalsko. And it's very valuable to come here to look at what you are doing, so to see that this, at least some of this money goes to very valuable projects. Pre mňa je veľmi cenné, že sa môžem prísť a vidieť to, čo robíte a vedieť, že aspoň časť týchto peňazí prichádza na hodnotné a zmysluplné projekty. Because some of the projects are only theoretical. Pretože niektoré projekty sú len teoretické. This is very concrete. Double understanding of the word, this is concrete. Tento je veľmi konkrétny v obojakom význame slova, pričom konkrét ešte znamená aj betón. Here we start workshop, Slovakia. Sturla is my name. It's an old Norwegian Icelandic name, really. And I have been working most of my life in education, in adult education. Adult education is my field of expertise, really. I have also been working a lot in voluntary organizations. Takže toto je workshop na Slovensku. Moje meno je Sturla, čo je staré islandské meno. Pôsobím v oblasti vzdelávania, alebo takmer celý život pôsobím v oblasti vzdelávania dospelých, takže to je to, kde mám najviac odborných skúseností a tiež sa veľa zúčastňujeme na dobrovoľníckych aktivitách. I wish to divide the day in three parts. Dnešný deň by som chcel rozdeliť do troch častí. First, I will talk a bit about the voluntary sector in Norway. Najprv budem hovoriť o dobrovoľníckom sektore v Nórsku. Which was one of the orders from Richard. Čo bol jeden z Richardových príkazov. The other order was to speak about co-working centers
And I will give you two examples, one from Norway and one from Germany. Ďalším bolo hovoriť o príkladoch coworkingových centier v západnej Európe. Budem hovoriť o jednom v Norsku a o jednom v Nemecku. The third part will be yours, because I will challenge you to discuss what can be your offer, what can be your contribution to make this center as good as it can be. Tretia časť bude pre vás, pretože vás vyzvem, aby ste diskutovali o tom, aký môže byť váš príspevok, čím môžete prispieť k tomu, aby bolo toto centrum čo najlepšie. This part I of course have to do together with the leadership in otvor.dvor. A túto časť budem samozrejme robiť v spolupráci s vedením združenia Otvor.dvor. That doesn't mean that you cannot interrupt me during the first part. You can do that. Raise your hand and ask me, I didn't understand that precisely, etc. You can interrupt me. To však neznamená, že ma nemôžete prerušiť ani počas tej prvej časti, počas mojej prezentácie, kedykoľvek sa môžete prihlásiť a povedať, buď že ste niečomu nerozumeli, alebo čokoľvek, čo budete chcieť. Okay, are we ready? Ste pripravení? Fine. Good. This is here. To je tu. This is the Nordic countries. Toto sú severské krajiny. In schools you have like this long pin. You don't have a long pin. V školách máme ukazovátko. You see Norway and Sweden and Finland and Denmark and Norway, Sweden and Denmark. How many of you have been to Norway? Takže vidíte Norsko, Švédsko, Dánsko. Koľkí z vás boli v Norsku? Sweden. V Švédsku. Why are you going to Sweden? Prečo chodíte do Švédska? Finland. Fínsko. Denmark. Dánsko. You've been all over. Okay, good. And you see, Norway is a very long country and very fjords, and it's quite a special country. I'm coming from a city up here, it's called Trondheim, and I'm living now in the capital of Oslo. It's very easy for people living in Norway, it's very easy to fall down to Oslo. Takže vidíte, že Norsko je veľmi dlhá krajina, je tam veľa fjordov. Ja bývam v meste v strede Norska, ktoré sa volá Trondheim, alebo teda pochádzam z mesta Trondheim a teraz pracujem v Osle. Vidíte, že pre ľudí v Norsku je veľmi ľahké spadnúť dole do Osla. I learned yesterday from Richard, I didn't learn it, but I remembered it because I learned it at school that the Norwegian author and Nobel Prize winner in literature, Bjørnstjerne Bjørnson, did a job in Slovakia 100 years ago and worked for saving people from harassment. Včera som sa od Richarda dozvedel, alebo vlastne nie dozvedel, ale skôr som si spomenul, pretože sme sa o tom učili v škole, že pred 100 rokmi Bjørnstjerne Bjørnson, spisovateľ, nositeľ Nobelovej ceny za literatúru, urobil veľa pre Slovensko tým, že sa snažil pomáhať ľuďom z ťažkej situácie. Well, thank you, Richard, for reminding me about this. Takže ďakujem, Richard, za to, že som to pripomenul. It's 5.5 million inhabitants in Norway, just the same as Slovakia. You're a little bit more. V Norsku je 5,5 milióna obyvateľov, čiže približne tak ako na Slovensku. Na Slovensku o niečo viac. And as I said, the capital in Oslo and the main cities are Oslo, Bergen, Trondheim and Stavanger. Hlavné mesto je Oslo a ďalšie veľké mesta sú Bergen, Trondheim a Stavanger. Stavanger is so-called oil capital. Stavanger nazývame hlavné mesto ropy. The main income in Norway is oil, gas and fisheries. Hlavný príjem Norska pochádza z ropy, zemného plynu a rybolovu. Oil and gas are a bit decreasing now. Fisheries are declining. Fisheries are decreasing.
Takže ropa a zemný plyn, alebo teda podiel ropy a zemného plynu teraz mierne klesá a podiel rybolovu stúpa. But even though 70% of Norway are mountains, Ale napriek tomu, že 70% Nórska sú hory, we also have some agriculture, farming and forestry. máme u nás aj poľnohospodárstvo, farmárstvo a lesné hospodárstvo. And we have a lot of waterfall energy for electricity. A vyrábame množstvo elektrickej energie z vodopádov. Our most important, most famous authors is, in addition to Bjørnson, is Ibsen, Hamsun and Knausgård. Najznámejší spisovatelia, Bjørnsonovi som už hovoril, okrem neho ešte Ibsen, Hamsun a Knausgård. Our most important composers and musicians are Edvard Grieg and Aha. A naši najvýznamnejší skladatelia a hudobníci sú Grieg a skupina Aha. Norway is most famous for sports, we are most famous for winter sports. A Norsko je veľmi známe zimnými športmi. What do you call this? Not downhill, but cross country. Thank you, cross country. A najmä bežeckým lyžovaním. What is yours? Is it hockey? Aký je váš zimný šport na Slovensku? Handball? Alebo šport? Ball games? Aha, hokej, alebo hádzana, alebo loptové hry. Čo? Football, hockey. Football and hockey. Yes, very good hockey nation. No, že ste dobrí hokejový národ. Also skiing. Who's the best hockey nation of Czech Republic and you? Who's the better? The best. Who's the best? Yes. Czech Republic is quite good too. Hockey. Že kto je najlepší medzi hokejovými národmi? Či je to Česká republika, alebo Slovensko, alebo kto? That's a very sensible point. It's a tricky question. Forget it. To je závodná otázka, zabudneme na to. This is a typical landscape in Norway. One of you had been to Harstad. You went to Harstad. Yeah. You recognize this nature. Harstad in the north. This is from the north of Norway. But it could also have been from the western part of Norway, because we already had all these mountains falling down into the fjords. Takže toto je typická krajina v Norsku. Tento obrázok je zo severnej časti Norska, tam, kde bol Tibor. Ale vlastne pokojne by to mohol byť aj obrázok z juhu, pretože toto je scenéria typická pre Norsko, vysoké hory, klesajúce do fjordov. Then, teraz, after this introduction, the NGO sector in Norway. po tomto úvode mimovládny sektor v Norsku. We call it the NGO sector, non-governmental organizations. Nazývame to mimovládny sektor alebo mimovládne organizácie. It could also be called CSOs, civil society organizations. Ale mohli by sme to nazývať aj organizáciami občianskej spoločnosti. Or voluntary organizations or ideal organizations. Ideal, not for profit. Alebo neziskové organizácie alebo dobrovoľnícke organizácie. Because Richard asked me to talk about what is among these questions. What is the situation in Norway regarding the state of the NGO sector? Toto sú otázky, o ktorých sme sa s Richardom dohovárali, že by sme tu nimi prešli. Čiže aká je situácia v Norsku v súvislosti s mimovládnym sektorom? How come there is such a high percentage of citizens actively engaged in NGO sector? Kvôli čomu je taký veľký podiel občanov aktívne zapája do rôznych mimovládnych činností rôznych mimovládnych organizácií?
Why do so many people devote their spare time into activities in this sector? Prečo toľko ľudí venuje svoj voľný čas aktivitám v treťom sektore? So what could be their motivation? A aká by mohla byť ich motivácia? Čo ich motivuje? And how can we learn from this Norwegian experience? A potom otázka, ako sa môžeme poučiť z tejto norskej skúsenosti? I cannot answer all these questions, but it's up to us to discuss it together. Ja nedokážem odpovedať na všetky tieto otázky, ale je na nás, aby sme o nich spolu hovorili, aby sme o nich diskutovali. So volunteering in Norway is very manifold. Dobrovoľníctvo v Norsku má množstvo rôznych stránok. It's so many organizations, it's so many NGOs in almost any field, which I will come back to. Je to množstvo organizácií, ktoré pôsobí v množstve oblastí, o ktorých budeme hovoriť. One of my pictures was destroyed, so I had to make a new one, because A jeden obrázok sa mi stratil, takže musím teraz musím ho nakresliť znova. we usually divide society into three sectors. Spoločnosť zvyčajne delíme do troch sektorov. It's the public sector, Verejný sektor, which is state, county, municipality. Three levels we have in Norway. V Norsku máme tri úrovne, štátnu, regionálnu a miestnu. Is that the same here? Je to takisto aj tu? State, county, municipality. Yes. It's the public sector. It's the political sector, where we are electing people to the parliament, to the county council, and to the municipality council. Čiže je to vlastne politický sektor, kde si volíme zástupcov na národnej úrovni, na regionálnej úrovni a do miestnych samospráv. There is a public bureaucracy also here, of course. A do toho patrí aj samozrejme verejná správa. Then we have the private sector, Ďalej je to súkromný sektor, which is the enterprises, čo sú vlastne podniky. the profit makers, so to speak. Môžem povedať, že sú to tí, čo vytvárajú zisk. Both self-employed, as many of you are, and bigger companies like the Norwegian Statoil and your steelwork, etc. Sú to živnostníci, tak ako mnohí z vás, ktorí ste tu, alebo aj veľké podniky, napríklad v Norsku Statoil, alebo tu US Steel. In many cultures, we are putting the NGO sector here in the private sector. V mnohých krajinách sa mimovládny sektor pripája k súkromnému sektoru. But in Norway, we give it as independent place, so to speak. V Norsku mu však dávame samostatné miesto. So the NGO sector is, you could also call it the non-profit sector. Mimovládny sektor môžeme tiež nazývať neziskovým sektorom. And here you find all these small NGOs and big NGOs. A tu sa nachádzajú všetky malé organizácie a veľké organizácie. You can have NGOs down to, normally you are more than 10 members, but you find them down to 20 members. Nájdeme organizácie, ktoré majú 10 alebo 20 členov. But you also have very big NGOs, voluntary organizations, as we call them, up to 70, 80, 100,000 members. Máme aj veľké dobrovoľnícke organizácie, ktoré môžu mať 70, 80 aj 100,000 členov. I will come back to these different kinds of NGOs. K týmto rôznym druhom mimovládnych organizácií sa ešte vrátim. But this is a very important foundation to understand the NGO sector in Norway, that it has an independent place
in society as an own sector. Toto je však veľmi dôležitý základ pre pochopenie tretieho sektora v Norsku, to, že má vlastne samostatné postavenie medzi týmito troma sektormi. There is also a policy for the NGO sector in Norway, and it belongs to the Ministry of Culture. V Norsku existuje samostatná politika pre mimovládne organizácie, ktorá patrí pod Ministerstvo kultúry. So the Ministry of Culture are continuously discussing how can we have good conditions for voluntary organizations in our society. Takže Ministerstvo kultúry vedie neustálu diskusiu o tom, ako sa môžu zlepšovať podmienky tretieho sektora a neziskových organizácií v Norsku. So this is why there is a high percentage of inhabitants active in NGOs. To je vlastne dôvod, prečo sa toľko občanov Norska zapája do činnosti mimovládnych organizácií. But of course it doesn't answer the question who motivates, what is the motivation to engage in voluntary sector. Nie je to však odpoveď na otázku, čo ich motivuje k tomu, aby sa zapájali do činnosti mimovládnych organizácií. Then we have to look at this picture. Teraz sa pozrieme na tento obrázok. And maybe you will arrest me after I have commented this picture and say to me that this is not Nordic values, it is our values too. But there is at least also Nordic values, and it is about equality. Možno budete nakoniec namietať, že to nie sú len severské hodnoty, že to sú také isté hodnoty, aké máte aj vy. Tak sa na to pozrieme, že prvá je rovnosť. It's not least about that we trust each other. It's a high level of trust in the Nordic countries. Dôležitá je dôvera v Norsku, veľmi vysoká dôvera, vzájomná dôvera medzi ľuďmi. We put weight on inclusion. Dôraz kladieme na začlenenie. Flexibility. Flexibilitu. We have respect for the nature. Rešpektujeme prírodu. And we have what you could call a Protestantic work ethic. A máme aj niečo, čo nazývame protestantskou pracovnou etikou. I don't know what that is really, but you could call it in Latin ora et labora, pray and work. Po latinsky to môžete nazvať ora et labora, čo znamená modli sa a pracuj. Stick to your tasks. Drž sa svojich úloh. Come to work at 8 o'clock in the morning and leave at 5 o'clock in the afternoon. Period. Príď do práce na 8, odchádzaj o 5. At not least we have a flat structure. You mean? For politics, for instance, we are not this very steep pyramid where we have a director up there, which is long. It's a long distance from the others. The director is more equal among the employed people. A máme vlastne horizontálnu štruktúru, kde vlastne na rozdiel od napríklad firiem, kde riaditeľ alebo manažér môže byť veľmi vysoko a ďaleko od zamestnancov, v mimovládnom sektore je vlastne také to postavenie rovnomernejšie medzi vedúcim a zamestnancom. So I think the most important values here, which is relevant for us, is the flat structure, the equality in society and the trust. A za najdôležitejšie v tejto súvislosti považujem horizontálnu štruktúru, rovnosť a dôveru. And they are functioning together. A tieto hodnoty pôsobia spoločne. Without trust, you couldn't have a flat structure, and without flat structure, you don't have trust. Bez dôvery by sme nemohli mať horizontálnu štruktúru a bez horizontálnej štruktúry by sme nemohli mať dôveru.
So this is quite an important values also when we are talking about the NGO sector. Takže toto sú tie dôležité hodnoty, ak hovoríme o mimovládnom sektore v Norsku. A little bit about the development of the civil society, the NGO sector in Norway. Teraz sa stručne pozrieme na rozvoj občianskej spoločnosti mimovládneho sektora v Norsku. Like Slovakia, Norway also had its turbulent history. Podobne ako Slovensko, aj Norsko malo veľmi turbulentnú históriu. We were a part of Denmark for 400 years. 400 rokov sme boli súčasťou Dánska. We got independence from Denmark in 1814. Nezávislosť od Dánska sme získali v roku 1814. Then Norway was a part of Sweden up to 1905. A potom bolo Norsko súčasťou Švédska až do roku 1905. So as an independent nation, Norway is not so much more than 100 years old. Norsko ako nezávislá krajina preto nie je o mnoho viac ako 100 rokov, nemá viac ako 100 rokov, o mnoho viac ako 100 rokov. But we got our constitution in 1814. Od roku 1814 však máme svoju ústavu. And then started a process of independence. A to bol aj rok, keď sa začal postup, proces vzniku nezávislosti. The right to vote was first connected to property. Právo voliť bolo spočiatku spojené s majetkom. You could vote if you had a property. Mohli ste voliť, ak ste mali nejaký majetok. Slowly, it was a democratic development in Norway up in the 1800s years, from 1814 and up to 19. Počas 19. storočia, od roku 1814 až do konca 19. storočia sa postupne presadzovali demokratické procesy. So more and more people got the right to vote. Takže volebné právo získavalo čoraz viac ľudí. But it took time before people got the right to go to school. Istý čas však trvalo, kým ľudia dostali alebo získali právo chodiť do školy. So then the civil society started to take responsibility for the democracy, development of democracy. A to bol čas, keď vlastne zodpovednosť za rozvoj demokracie prevzala občianska spoločnosť. So from about 1850 we got a lot of NGOs were established in this period. Čiže od roku 1850 vznikalo v Norsku množstvo mimovládnych organizácií. It was a religious organization, it was organization for labor, humanitarian organization, organization fighting poverty, organization for enlightenment and education, and sports, etc. Že boli to náboženské organizácie, organizácie pôsobiace v oblasti, v pracovnej oblasti, humanitárne organizácie, organizácie na boj proti chudobe, osvetové a vzdelávacie organizácie a športové organizácie. Later we got organizations for health, social sector, humanitarian work, and women's liberation movement. Neskôr k tomu pribudli organizácie pôsobiace v oblasti zdravotníctva, sociálnej oblasti a humanitárnej práce, ako aj hnutie za oslobodenie žien. After that, women got the right to vote in 1913. Every person in Norway had the right to vote in elections. Ženy získali volebné právo v roku 1913 a odvtedy vlastne majú právo voliť všetci občania Norska. When did you have the right to vote in Slovakia? Women's right, for instance? Odkedy existuje volebné právo na Slovensku, napríklad volebné právo žien? So it's in 1918 when Czechoslovakia was established as a common
country, so that was the 1980. Almost the same. Čiže to je takmer v tom istom čase. What about breaks? You need break? Čo si myslíte o prestávke? So welcome back. You are very similar to Norwegians when you stick to the time. When we start, we start. That's good. Very good. Vítajte naspäť. Ste veľmi podobný Norom v tom, ako dodržiavate čas. A keď sa povie, že začíname, tak začíname. Let's do this historical part very short, because it's the present that is most interesting. Tak skráťme túto historickú časť, pretože dôležitá je prítomnosť. I just took this brief information about the 19th century, because it's a very important reason for the rise of the NGO sector in Norway. Predstavil som túto historickú časť 19. storočia len kvôli tomu, pretože je veľmi dôležitá pre pochopenie mimovládneho sektora v Norsku. So when we from 1850 and up to today created all these NGOs, most of them are still alive. Takže tie mimovládne organizácie, ktoré vznikali od roku 1850 až do dnes, mnohé z tých pôvodných ešte stále fungujú. So very briefly about where are the people engaged in NGOs, in what kind of NGOs? Veľmi stručne si povieme o tom, do akých mimovládnych organizácií sa ľudia zapájajú. And sports, 1 out of 4 Norwegians are engaged in sports in some way. Takže každý štvrtý Nor sa nejakým spôsobom zapája do športových aktivít. Not like being the active sporter, but supporting the sport. Nie ako aktívny športovec, ale podporou športových činností. Like in the local NGOs for the sport activities, parents for instance. Napríklad v miestnych športových organizáciách, kde pracujú napríklad rodičia. Then 18% local area development, hobbies, leisure, social activities, 17%, arts and culture, 15%. Potom, keď pôjdeme ďalej, do miestneho rozvoja sa zapája 18% ľudí, do voľnočasových aktivít a sociálnych aktivít alebo spoločenských aktivít 17%, umenia a kultúry 15%. So this is the kind of NGOs where most people are engaged. Čiže toto sú tie mimovládne organizácie, do ktorých sa zapája najviac ľudí. Typical characteristics of the Norwegian NGOs is that they are open, in principle, open to everyone. Typické vlastnosti norských mimovládnych organizácií prvou je, že sú otvorené pre každého. They are member-based. You have to be a member, paying membership fee. Sú založené na členstve, čiže ľudia sú ich členmi a platia členské. So as we have about 10 million members of NGOs out of 5 million inhabitants, the average is that you are member of 2 NGOs, each every person in Norway are member of 2 NGOs, average. Keďže v priemere máme 10 miliónov členov mimovládnych organizácií a 5 miliónov obyvateľov, to znamená, že každý človek je v priemere členom 2 mimovládnych organizácií. They have a democratic structure, of course. Mimovládne organizácie majú samozrejme demokratickú štruktúru. They are financially independent from the government, partly, because most of them have public support. Sú finančne nezávislé od verejnej správy, čo však platí len čiastočne, pretože väčšina z nich dostáva nejakú verejnú podporu. And they are, of course, based on voluntarism. A samozrejme sú založené na dobrovoľníctve. You're working for free, you don't get any salary. Pracujeme v nich bezplatne, nedostávame nejaký plat. But most NGOs, at least bigger ones, also have employed people. Väčšina organizácií, najmä tie väčšie, majú aj zamestnancov.
As I said, it's a voluntary organization for almost any purpose. Sport, leisure, folk culture, music, dance, chronic disease, handicaps, diagnosis, nature, public health, aging, computer skills, trade, politics, anything. Čiže, ako som už povedal, sú to dobrovoľnícke organizácie takmer pre všetky účely, šport, voľný čas, ľudovú kultúru, hudbu, tanec, chronické ochorenia, zdravotné postihnutie, rôzne zdravotné diagnózy, prírodu, verejné zdravie, starnutie, počítačové zručnosti, obchod, politiku. Many of you are so good in English that you can see there is some wrong spellings. Mnohí z vás tak dobre ovládajú angličtinu, že ste si isto všimli, že sú tam nejaké tlačové chyby. I'm sorry, don't look at it. Ospravedlňujem sa a nevšimnete si to. Is it the same situation here, that you have this manifold of NGOs? Je aj tu rovnaká situácia, že máte množstvo rôznych druhov organizácií? Of course, different areas. Yeah, Do you mean in Rožňava? Sorry? Do you mean here in Rožňava? In Slovakia. Na Slovensku. More or less, yes. Okay, yeah. Fine. The last one, picture about NGOs, is this one. Toto je posledný z obrázkov dobrovoľníckych organizácií. Because I used to divide the NGOs in three parts. Pretože mimovládne organizácie zvyčajne delíme do troch oblastí. Then you can guess what I mean by this. A môžete hľadať, čo tým myslím. We are the organization. We are the NGO. We for us is an NGO which is working for the members of the NGO. Takže prvá, we for us, čiže my pre nás, my členovia organizácie pracujeme pre seba, pre členov organizácie. It is the interests of the members of the NGO which is in focus. Čiže činnosť organizácie je sústredená na záujmy jej členov. As I understand, otvor.dvor is an organization like this, an NGO like this. Ak tomu dobre rozumiem, tak Otvor.dvor je organizácia takéhoto typu. You are working for the common interests. Že pracujete v spoločnom záujme. But we also have quite many NGOs which is we for me. Máme aj množstvo organizácií, ktoré sú we for me, čiže my pre mňa. You are joining the organization just to get individual advantages out of it. Vstupujete do organizácie kvôli tomu, aby ste získali nejaké osobné výhody pre seba. And the third one is we for them organizations, which is charity organizations. A tretí typ organizácie je my pre nich, čo sú vlastne charitatívne organizácie. Caritas. Can you give some examples of before me? Môžete nám uviesť nejaký príklad organizácie Just a moment. My pre mňa. So we for them is the Red Cross, for instance, your charity. The organization are working for people outside the organization, people which is not a member of the organization. We for me, you could say members are joining the organization for fishing and hunting, just to get the fishing equipment cheaper. That's the main interest. Not because they wish to be active in the organization, just to get the equipment cheaper. Tak napríklad my pre nich je napríklad Červený kríž, ktorý pomáha, organizácia, ktorá pomáha iným, nie svojim členom. A my pre mňa to by mohlo byť napríklad nejaké poľovnícke alebo rybárske združenia, do ktorých ľudia vstupujú kvôli tomu, nie kvôli tomu, že chcú nejako aktívne v nich pôsobiť, ale kvôli tomu, že môžu výstroj získať za lacnejšie. So you could also put it like this, that the first one is a solidarity organization. The second one is a more or less egoistic motivation.
And the third one is the charity organization. Inými slovami by sme mohli povedať, že ten prvý typ organizácie sú solidárne organizácie, druhý typ sú ako keby také egoistické a tretí typ sú charitatívne. Okay. That was the part of the NGO sector. Is there any questions and comments before we go to the co-working center part? Takže to bola časť o mimovládnom sektore v Norsku. Máte nejaké otázky alebo pripomienky k tomu tejto časti skôr, ako sa pohneme ďalej? Please. Ten prehľad odvod, o ktorom hovoril, je to výskum, nejaký výstup výskumu, alebo majú v Norsku nejaký... Znelo to, keby nejako to vedeli oni manažovať, že nejak to kontrolujú. Či to je nejaký prieskum? Do you mean that set of Norwegian values that you've introduced, is it based on some kind of survey, or is it kind of institutional, that it's established? Yeah. To boli hodnoty tých NGO, tých mimovládnych. It is both really. There is not one survey, but it is several surveys that concludes that in the Norwegian society there is a very high level of trust. No, v skutočnosti je to vlastne ako kombinácia oboch tých vecí, čo si spomínal, že poprvé je to založené nie na jednom, ale na množstve prieskumov, z ktorých vyplýva, že v norskej spoločnosti vládne vysoká úroveň vzájomnej dôvery. And there is proof that there is in most NGOs and in most activities in Norway there is a flat structure. Takisto existujú dôkazy o tom, že vo väčšine mimovládnych organizácií sa uplatňuje horizontálna štruktúra. So there is a mix between research and inquiries, questionnaires and experiences. Takže vlastne je to taká zmes prieskumov, výskumov aj skúseností. You just have to believe me. Jednoducho nemusíte veriť. Ja by som sa rada opýtala, spomínali ste, že štát podporuje tretí sektor rôznymi opatreniami, že či by si mohli viesť nejaké tie najhlavnejšie. I would like to ask you, mentioned that the government or the state supports NGOs in different ways. So if you could give some examples of the most important, most significant ones. I mean, the most significant measures or actions. I can give you several examples. We have a system in Norway where NGOs can come together as associations for adult education, non-formal adult education, liberal adult education, giving courses in any subject really, language courses, hobby courses, dance, music, etc. It is done by NGOs. And there is a separate state support system for that activities. So if you are running the courses according to a special law or special rules, you get state support for the courses run by the NGOs. That is one part. So I'll try. Môžem uviesť niekoľko príkladov. Napríklad v mimovládnych organizáciách v Norsku sa môžu spájať do združení, ktorých cieľom je poskytovať vzdelávanie pre dospelých v rôznych oblastiach. Môžu to byť jazykové kurzy, tanečné kurzy alebo nejaké iné kurzy. A pre tieto činnosti existuje štátna podpora, čiže ak robíte tieto kurzy podľa osobitného zákona alebo podľa osobitných pravidiel, tak môžete získať podporu.
na vedenie tých kurzov. To je jedna vec. One other example is that we have a public register for NGOs in Norway. Druhá vec je, že v Norsku máme verejný register mimovládnych organizácií. So if you are a member of that register, you can get other kinds of state public support. Čiže ak ste zapísaní v tomto registri, môžete získať iné druhy štátnej podpory. For instance, tax refund. Napríklad vrátenie dane. We have, like you, we have this about 20% the tax when you are buying a computer. You have the same? Yes, that's VAT. As an NGO, you can get it back. The tax refund, you can get it back. Podobne ako vy, aj v Norsku máme DPH, ktoré sa uplatňuje, keď kupujete napríklad počítač. A keď ste mimovládna organizácia, tak vlastne môžete sumu vo výške DPH získať späť. Ja teda sa vrátim. Some other NGOs have a general state support. For instance, from the sport activities, the state feels that sport is so important that we, as the state, are going to support the organizations. Niektoré organizácie štát podporuje všeobecne ako také, napríklad štát považuje za dôležitú športovú výchovu a preto podporuje športové organizácie rôznymi druhými podpory. So was it an answer for your question? Yeah, thank you. Other questions? Ďalšie otázky? No? No. Just me. Do you think this system would work if you don't have the oil money? Oil money. Myslíte si, že tento systém by fungoval, keby ste nemali peniaze z ropy? No support from state for voluntary. I'm just translating. Can you please answer the question? I think I have to answer it like this. The oil money, the oil was found in Norway around 1970. We had this system also before 1970. Myslím, že na túto otázku musím odpovedať takto. Ropu našli v Norsku v roku 1970 a tento systém sme mali už aj pred rokom 1970. Sweden do not have any oil, but they have more or less the same system. Švédsko nemá nejakú ropu a má takmer totožný systém. But probably the support would have been lower. Podpora by však zrejme bola nižšia. Next part. Ďalšia časť. Co-working centers are different around in different countries, but they also have, as to my knowledge, I don't know so very much about co-working centers, but also have many similarities. The main point is, like yours, that you have a space. That is the foundation. You must have a space. And that's what you have here. Co-workingové centra v jednotlivých krajinách sú veľmi rôzne, sa navzájom veľmi líšia. Podľa mojich vedomostí však majú aj niečo spoločné. Prvá vec je, že majú nejaký priestor, to je to, čo máte tu. Musí existovať nejaký priestor, na ktorom je možné to coworkingové centrum založiť. But I think that it is not enough to have a space by itself, not any space. Myslím si však, že samotný priestor, akýkoľvek priestor nestačí. I think it's important that the space has a personality. Dôležité je, aby ten priestor mal osobnosť. Especially one of my examples is like that. The other one is more or less independent of personality. But I think this place is a very good starting point.
Jeden z mojich príkladov je presne taký. Ten druhý nie je veľmi prepojený s osobnosťou a myslím si, že tento priestor je taký, že je to vlastne dobrý východiskový bod. One other condition is that that you have an idea, a common idea. Ďalšia dôležitá vec je, aby ste mali myšlienku, nejakú spoločnú myšlienku. An idea about that coming together is more both efficient and money savings than doing things alone. Myšlienku, že spájanie sa je efektívnejšie a úspornejšie, ako keby všetko robil každý sám. So not just I have a desk for you, and I have a desk for you, and I have a desk for you. Just sit there and do your work. That's not a co-working center. Nie je to len o tom, že tu máme stôl pre jedného, stôl pre druhého, stôl pre tretieho a tu si seď a rob si svoje veci. To nie je co-workingové centrum. Don't you think that the synergy effect is that you are communicating? Myslím, že synergický efekt vyplýva z toho, že spolu komunikujete. Talk a little bit about the co-working center in Berlin. It's called the Co-Creation Center, they call it. Budem teraz hovoriť o co-workingovom centre v Berlíne, ktoré sa nazýva Co-Creation Center. You know the term loft? The loft? The loft is the room upstairs. Poznáte slovo podkrovie? High up. Čiže to je miesto, ktoré je vysoko. You get room for your thoughts, so to speak. So I talked to one of those working at the loft in Berlin called Kláštor Rožňava. She's from the United States. And I had an interview with her, and she said, I have written out this interview so you can get the whole interview afterwards. Jednou z osôb, ktoré pôsobia v tomto coworkingovom centre, je tá Rožňava, s ktorou som robil rozhovor. She was not so good at selfie. Selfie je veľmi dnešný. She said that the loft was created nearly 3 years ago by a German and a Swede, Thomas Björkman, which I know, after the two of them met at the ICELAND Institute in California. The dream was to create a working space which would look and feel a lot like other trendy city offices, but with different values and cultures. Centrum Loft vzniklo takmer pred 3 rokmi a vytvorili ho Nemec Stefan Stolber a Švéd Thomas Björkman, ktorého osobne poznám. Potom, ako sa obaja stretli v inštitúcii ICELAND v Kalifornii, ich snom bolo vytvoriť pracovný priestor, ktorý by vyzeral ako iné módne priestory v meste, kancelárske priestory v meste, ale mal by iné hodnoty a kultúru. This is a picture from the loft. We're making food together also. Toto je obrázok z centra Loft, kde si spolu pripravujú jedlo. Mostly vegetarian food. Väčšinou vegetarian food. The original purpose of the loft was to create a gathering space which would hold events as well as being a workplace. Events as well as workplace, like you. Čiže pôvodným zámerom loftu bolo vytvoriť miesto na stretávanie, kde by sa organizovali podujatia a zároveň by to bol pracovný priestor, čiže podujatia a pracovný priestor, tak ako to robíte aj vy. A workplace in which people could bring their full selves to work, themselves, all of yourself,
we wanted to pioneer new work. The term refers to a shift in the culture around work towards one that is more flexible, purpose-driven, and focused on personal belongings. Zámerom bolo vlastne vytvoriť pracovné miesto, kde by ľudia prinášali celú svoju osobnosť, čo je to všetko, čo vedia a čo dokážu. A ich cieľom bolo vlastne vytvoriť novú prácu, čo je vlastne termín, ktorý znamená posun v pracovnej kultúre smerom k väčšej flexibilite, väčšiemu sústredeniu na cieľ alebo na účel a spôsob práce, ktorý je založený na osobných danostiach. And then she said that we have recently transitioned to a self-organized model. Okrem toho mi povedala, že vlastne nedávno prešli na model práce založený na samostatnom organizovaní. Whereby each community member, that's a member of the LOFT, the persons, has a role in the functioning of the whole. V ktorom má každý člen tej komunity, čiže toho centra LOFT, nejakú úlohu pri fungovaní celku. So every member is a part of the team. It is, for instance, external communication, finance, recruitment, and is responsible for feeding back to the navigators. The idea is that the team will rotate so that everyone gets an opportunity to be on each team. New members apply via a website and then meet with 3 existing members to see if they are good enough. So there is a selection committee. Takže každý člen coworkingového centra je súčasťou tímu, napríklad pre vonkajšiu komunikáciu, financie, nábor zamestnancov a tak ďalej. A zodpovedá sa tzv. Navigátorom, osobám zodpovedným za jednotlivé tímy. A vlastne zámerom je, aby sa tieto týmy striedali v jednotlivých úlohách, aby potom každý si mohol vyskúšať každú činnosť. Alebo každý, aby mohol pracovať v každom týme. Noví členovia sa môžu prihlasovať prostredníctvom webovej stránky a stretávajú sa a potom po podaní žiadosti sa stretávajú s 3 z existujúcich členov coworkingu, aby sa zistilo, či sú hodní. Čiže prebieha tam určitý výberový proces. This might not be interesting for all of you, but I think those of you who will create the rules for Kláštor could go deeper into what the LOFT in Berlin has done. Že toto nemusí byť zaujímavé pre všetkých, ale možno tí, ktorí budú pracovať na vytváraní coworkingového centra tu v Kláštore, by sa možno mohli pozrieť dôkladnejšie na to, čo sa v lofte robí. This is a part of the loft. It's a dark picture, but you can see there is not an ordinary location like yours. There is an interesting location. Toto je časť loftu. Je to tmavší obrázok, ale vidíte, že to nie je bežný priestor, ale je to taký zvláštny priestor ako tento váš. We have also the website up there, creationloft.com. Hore je uvedená webová stránka creationloft.com. We'll also, of course, will have the presentation afterwards. Sorry? You will have the presentation. Že tú prezentáciu samozrejme dá. Today there are 17 members of the LOFT and soon there will be 20.
V súčasnosti má loft 17 členov a čoskoro ich bude 20. Then they will say, stop, 20 is enough for the time being. A tam sa potom prijímanie zastaví s tým, že 20 je pre momentálne dosť. Their way of financing is that each member pays for his space of work. Financovaní sú tak, že každý člen platí za svoj pracovný priestor. They have no public support so far. A zatiaľ nemajú nejakú verejnú podporu. And I also asked, why are you in Berlin? Tiež som sa aj opýtal, prečo ste v Berlíne. How many of you have been to Berlin? Koľko z vás boli v Berlíne? Then you understand why they are in Berlin. Tak potom asi chápete, prečo sú v Berlíne. One of the creators are coming from Berlin, and she also says that Berlin is the cultural capital in Europe just now. So there, that's where things happens. Jeden zo zakladateľov pochádza z Berlína a tvrdí, že Berlín je hlavné mesto kultúry v Európe a že to je to miesto, kde sa dejú veci. I also asked, do you have any advice to a co-working center which will be established in renovated monastery near Kosice in Slovakia? Opýtal som sa aj na to, či môže niečo poradiť co-workingovému centru, ktoré sa bude zriaďovať v obnovenom kláštore nedaleko Košíc na Slovensku. And as you see, the short answer is the focus should always be on the relationships between the community. Without that, it's not genuine. Sústrediť, a jej stručná krátka odpoveď je, že sústrediť by ste sa vždy mali na vzťahy v rámci komunity, pretože bez toho to nebude ono. How I understand this is that the community is more than one part. The community is you. You, which will go into and be a part of the co-working center. Rozumiem tomu tak, že tá komunita to je viac ako len jedna časť coworkingu. Komunita to ste vy, na ktorých bude ten coworking založený. As a member or a supporter? Ako členovia alebo ako podporovatelia. And by member, I mean you wish to have a desk. You wish to have a working space here. Keď hovorím o členoch, tak mám na mysli to, že chcete mať svoj stôl, že tu chcete pracovať. No, we are locked. We can't leave here. No? The other part is that the community is what is around us here. The Rožňava community, the municipality, and people around us. You can't exist, you should not exist, without having a connection to the surroundings. A ďalšou vecou je, že komunita to nie ste len vy, ale sú to aj ľudia okolo, čiže tí, ktorí žijú v meste, v Rožňave, a bez ktorých ten coworking nemôže existovať. We discussed this a little bit last night, and as I understand, some of you have connections to the political system, to the bureaucracy, and to the people. Včera večer sme sa o tom trochu rozprávali, ak tomu dobre rozumiem, tak niektorí z vás majú kontakty na verejnú správu, na politiku a na ľudí. So I will give you this, and don't think I will go into some of the text from the loft. Just a moment. Teraz by sme sa pozreli na jeden text z loftu. Dajte mi chvíľku. They are saying to new members, hello dear co-creators. Shall I read it all and you read it afterwards? I don't know about you, but we are all feeling excited by the shift in perspective the season's change has brought. We started the week burning away and letting go of the things that aren't serving us,
It's time of transition, new projects, more layers to the wardrobe, time and space to reflect by our cozy fireplace and ignite the fire within. Takže toto je to, čo hovoria novým členom v lofte. Vítajte, milí spolutvorcovia. Neviem o vás veľa, neviem o vás veľa, ale máme pocit, ale sme veľmi nadšení z toho posunu perspektívy, ktorú prináša zmena obdobia. Týždeň sme začali pálením a odhadzovaním vecí, ktoré nám neslúžia. Je čas prechodu, prichádzajú nové projekty, nové poličky v skrini na oblečenie. Je čas, a toto je čas a priestor na reflektovanie svojho vnútra pri našom útulnom krbe a čas na zapálenie vášho vnútorného ohňa. Just an example that, at least in English, and I think Miro is a good translator, the inspiring tone, inspiring way of communicating with each other. Čo je dôležité, že tento vlastne krátky úryvok, jeho cieľom je vlastne podnetiť vnútornú inšpiráciu nových členov. This could be a co-creating, co-working center anywhere. Takže toto by mohlo byť co-workingové centrum kdekoľvek na svete. Could be, if this is an optimal case or not, I'm not the right one to judge. Nie je na mňa, aby som posudzoval, či je to optimálny spôsob alebo nie. Maybe to me it's a little bit too open, too noisy in this kind of room. Pre mňa je príliš otvorený a pôsobí na mňa ako príliš hlučný. This is a part of the loft. I wonder now if I should take the other example before lunch or... Takže toto bola prezentácia loftu a teraz je moja otázka, či mám predstaviť aj to druhé coworkingové centrum pred obedom, alebo? Maybe we could have some questions and discussions here about the loft, and then we take the lunch break, and I take the Norwegian example of the co-working center when we come back after lunch. Možno, ak by ste mali nejaké otázky, mohli by zase porozprávať o lofte a norské coworkingové centrum by som predstavil po obede. Po obede. Súhlasíte všetci, alebo? Do you all agree? So it's agreed. It's agreed. So then we will have a lot of discussions now. Takže teraz nás čaká dlhá diskusia. Bohatá diskusia. What about you that have been working most closely with this co-working center? Do you recognize something from the Berlin example? Čo si myslíte vy, ktorí úzko spolupracujete na tomto coworkingovom centre? Spoznávate niektoré aspekty v tom berlínskom príklade loftu? Are your thoughts quite different, or is it more or less the same? Sú vaše myšlienky odlišné, alebo takmer také isté? No, my skôr uvažujeme zatiaľ, čo sme sa bavili o tom, že skôr to ako keby otvoriť viac, že ten výber by nebol taký náročný, ako to majú tam, že akože naozaj, že my by sme vlastne nevyberali tých ľudí, ale prijímali všetkých, ktorí prídu. Ako keby to není, že časť týmu, nebereme to tak komunitne zatiaľ. Ja som sa ani nestretol s takýmto príkladom zatiaľ. So our idea is
that we would like to open this space more. We would not like to have such a strict process of choosing people, that we would not select, but we would more accept everyone that would show an interest. And actually I haven't met any such example where the process of selection would be so strict that we would not like to base it on membership, but more to make it more open. But we will see, it may happen that it will end up like this. I think maybe the pressure to be a member of the Loft in Berlin are a little bit higher than here. Možno, že tlak v Berlíne, tlak na to, aby sa ľudia stali členmi Loftu, asi väčší, ako sa dá očakávať. So that's why they need to have a selection process. Preto musia mať ten výberový proces. Ja toto chápem tak, že tam je to, že každý si ten svoj biznis robí vlastný, akorát majú spoločné centra, ktoré si financujú, že aby fungovala jeho prevádzka. A tuto bude o niečom inom, že vie ponúknuť miesto neziskovkám aj tých, ktorí robia prospech celku. Čiže nie je aj vlastný biznis, ale tu budú umiestniť napríklad, lebo nemôžem povedať, že gotická cez neho. A vtedy my sme, tu teraz žiadne priestory nemáme ani nepotrebné, kde si sadneme, tam sme. Čiže tuto bude o neziskovkách viac ako o biznise. So how I understand it is that there in Berlin there are people who do their own business separately, and they so for their own sake, and they pay some money together so that the co-working center can work on. But here it would be a little bit different because this space will be more dedicated to non-NGOs who work for other people. So it will be more like a space for NGOs. And she said that I know that it's I know about it because they already offered a space for us. So you know, we don't need a space at the moment where we sit. We meet where we sit, or we sit where we meet, and but this will be more like a space for organizations that work for others. That's it, yes, I understand. That's a difference, of course, because the members of the Loft in Berlin are all self-employed persons running their own single company, so to speak. Aha, chápem. Takže to je naozaj rozdiel, lebo v Lofte sú skutočne tí členovia živnostníci alebo podnikatelia, ktorí vedú svoje vlastné podnikanie. Ale tak ich tu bude tak málo, na financovanie. Such people will also be needed here so that the co-working gets funded. Both. Takže áno, presne to povedal, že vlastne obe také but you can have both. You can have both. Môžete tu mať obidve skupiny, aj takých, aj takých. My sme tu vlastne hlavne preto, aby sme zistili teda aj spätnú väzbu verejnosti, vás, že teda aké sú potreby verejného sektora v regióne, alebo teda biznis sektora, čo vlastne potrebujete, ako môžeme pomôcť. We are here today also to find out what are the needs of the public, what are your needs as self-employed people, as people who live here, as a community, to find out what you need and what we can then offer. Very good. So as I said, I wish to after lunch, after I have given the other example, that we divide each other into groups and discuss what Richard now are mentioning. Presne, čiže po obede by som chcel po tej prezentácii nórskeho coworkingu, ktorú ešte chcem predstaviť, by som chcel, aby sme sa rozdelili do skupín, aby sme pracovali na tom, na čo sa teraz Richard pýtal, aby sme zistili, aké máte potreby. So what is my idea about co-working center and what would be my contribution to the co-working center? Čiže rozprávať sa o tom, čo si ja predstavujem pod coworkingovým centrom, alebo ako môžem prispieť k fungovaniu coworkingu.
nejaké priestory na využitie, nejaké takéto neformálne v meste sú, myslím, že benefity naozaj pre veľa občianskych združení, ktoré možno majú nejaké malé kancelárie, aby mohli prísť a urobiť si nejaké podujatie. A potom naozaj, že ako postaviť možno ten program toho coworkingu tak, aby sa diali tie prepájania medzi tými ľuďmi, ktorí sem budú chodiť aj v rôznych časoch a aby sa tam vytvorila možno nejaká taká spolupráca, vzájomná pomoc a tak. So maybe one thing is that to offer such a non-formal meeting place for organizations, NGOs, when we have small offices maybe, or they don't have a meeting place there, so that they could come and do their activities here. And then also another thing is how to set the program of the co-working center in such a way that it would support the mutual cooperation of different actors who would come here in different parts of the day, so that it will be beneficial together. Yeah, exactly. You have the answer. To už vlastne bola aj odpoveď. It's 12 o'clock. Should we have the break? Ešte by som sa spýtal na jeho názor. Čo pokladá za správnejšie, či ten coworking štartovať tak, že bude už hotový model ako toho financovania, že príde coworking s ponukou hotovou, čo sa týka cien, že tie podmienky budú už pripravené pre tie organizácie, že chceš používať coworking, zaplatíš toľko a toľko, alebo zo začiatku to mať také voľnejšie a až potom tie podmienky tvoriť už spoločne s tými organizáciami, ktoré do coworkingu vstúpia. So Milo would like to know, what do you think is more suitable, maybe better to come with an offer as a co-working center, with an offer for other organizations with set prices, but if you want to use the co-working center, these are the prices that you would pay? Or is it better to maybe accept organizations, invite organizations and set up the rules later on in the process and create the rules and also the prices together? The answer before lunch is the second part of your question. I agree to the second part. Odpoveď pred obedom je druhá časť tvojej otázky, čiže ja súhlasím s tou druhou časťou. The answer after lunch may be different. Odpoveď po obede môže byť iná. How long break? Aká dlhá bude prestávka? Developing computer games. Takže v rámci týchto aktivít, o ktorých budeme teraz hovoriť, sa vyvíjajú počítačové hry. They are just in a hub of game developers. Je to vlastne hub alebo stredisko vývojárov hier. And this is the director. He called himself the umbrella, catching the umbrella, because he is managing the activities of about 40 employed people. Toto je riaditeľ, on hovorí o sebe, že to je ten, ktorý má v rukách dážnik, alebo asi u nás sa skôr použije, že to je taký ten strešný človek, ktorý zastrešuje približne 40 ľudí. So why should a co-working center have a director? Prečo by coworkingové centrum vlastne malo mať riaditeľa? When they started some years ago, I think it's about 10 years since they started, there were not so many, there were 7-8 persons. Keď začínali, myslím, že to bolo asi pred 10 rokmi, tak ich nebolo až toľko, boli 7 alebo 8. Self-employed game developers.
Boli to vlastne vývojári hier, ktorí boli živnostníkmi. And they established a co-working center in an old bank location. A bank. The bank was not there anymore. A vlastne založili si co-workingové centrum v bývalej banke. And they established a co-working center as a cooperative. A to co-workingové centrum založili na štýl družstva. You could say that you have different options for organizing. You can have a stock company, you can have a foundation, you can have just a bunch of self-employed people, you can be an NGO, and you can be a cooperative. Máme rôzne možnosti organizovania, môžete mať akciovú spoločnosť, môže to byť nadácia, môže to byť len združenie živnostníkov, môže to byť, alebo to môže byť družstvo. To organize activities like a cooperative has their own law in Norway. Na družstva a organizovanie činností vo forme družstva sa v Norsku vzťahuje osobitný zákon. And it's quite good for tax reason and for organizing like this, like a co-working center, to be a cooperative. A družstvo je veľmi výhodné z hľadiska daňových zákonov. But they grew and grew and grew, and as I said, now there are 12 activities with 40 members in this co-working center. Postupne sa však rozrastali a dnes v tomto coworkingovom centre existuje 12 rôznych aktivít a 40 ľudí. And being so big, they found out that we need a director. Keďže sú takí veľkí, tak prišli na to, že potrebujú riaditeľa. My friend put this picture in because he said the director looked at himself as an umbrella catcher, and this is a picture from a sport event, I think in Croatia, winning some handball or something, when Putin is the only dry person here. Môj kolega tu vložil tento obrázok kvôli tomu, že riaditeľ toho coworkingového centra hovorí, že on je ten, kto drží dážnik, je to obrázok z nejakého športového zápasu a Putin je jediný, kto je na tom obrázku suchý. So the French President Macron is quite wet. Vidíte, že napríklad francúzsky prezident Macron je dosť mokrý. My game collective was established in 2013. Takže Hamar Game Collective bol založený v roku 2013. As I said, 12 companies, co-located, co-organized and cooperative. Ako som už hovoril, je tam 12 spoločností, ktoré sa nachádzajú na spoločnom mieste, sú spoločne organizované a spolupracujú. Among the 40 members is from 1 to 12 employed persons in each company. A v každej spoločnosti je zamestnaný 1 až 12 osôb. As I said, a collaborative hub of game developers, non-profit and value-based. Ako som už hovoril, je to kolaboratívne centrum vývojárov hier a je to nezisková organizácia založená na hodnotách. So what does we mean by value-based? Čo máme na mysli tým založené na hodnotách? It can be like what I showed you of the Nordic values, the ethics, the trust, and the flexibility, and the flat structure. Môže to byť tie norské hodnoty, o ktorých som vám už hovoril, etika, flexibilita, horizontálna štruktúra a dôvera. It's a picture from their activities. They can sit, they can stand, they can even sleep on some mattresses. Takže to je obrázok z toho centra. Vidíte, že môžu, ak chcú, môžu tam sedieť, stať alebo dokonca aj spať. It's a mattress which is much softer than the one you bought yesterday. Je to madrac
asi o mnoho mäkšie ako ten, čo ste včera priniesli. Did you know that he bought a mattress yesterday? Two. Vedeli ste, že včera priniesol matraca? Ja som si. Sám seba? Global games, they are producing computer games for the whole world at the Hamar Game Collective. They are quite big. Hamar Game Collective je pomerne veľké centrum, vytvárajú hry, ktoré hrá celý svet. Už sa hrajú na celom svete. There is some pictures from the office. You can see it's a bit different from what I showed you in this big room where everybody sat in the same room. They are open space, but they have more or less their own space to work, which is quite, how should you put it, a little bit isolated from the others. To je obrázok z toho centra. Vidíte, že je to iný ako ten obrázok, ktorý som ukázal predtým, kde bol veľký priestor a zoskupené stoly. Tu je to otvorený priestor, ale každý má svoj vlastný stôl, ktorý je do istej miery oddelený od ostatných. But of course, when you are developing computer games, you need some isolated space. You need some quietness around you. Samozrejme, keď vyvíjate počítačové hry, tak potrebujete okolo seba nejaký oddelený priestor a ticho. There's another picture. To je ďalší obrázok. Showing that even if you are working by yourself, you need to communicate with others and discuss with others what you are doing. Na obrázku vidieť, že aj keď pracujete sám, tak vždy potrebujete ďalších ľudí, aby ste s nimi mohli prediskutovať, čo potrebujete. Structure. What kind of structure did they choose? I said a little bit about it. This is really a picture from Hamar, which is an old ruin of, you can see inside the glass construction. There is a ruin of the oldest Catholic church in Norway. A teraz konštrukcia. Akú konštrukciu si vybrali? Na obrázku vidíte presklenú konštrukciu, v ktorej sa nachádzajú ruiny najstaršieho katolického kostola v Norsku. Because before the Reformation and Luther in 1530 or something, Norway was a Catholic country also. Pretože pred reformáciou a pred príchodom Martina Luthera okolo roku 1530 bolo aj Norsko katolickou krajinou. But they had to cover this ruin, not to destroy it, so that's why they did this glass construction. Museli tú zrúcaninu prikryť, aby sa nezničila, a na to vlastne vytvorili tú sklenenú konštrukciu. So here is a picture again which is destroyed for some reason. It's about organizational structure, values, core values, purpose. As I said, Hamar Game Collective is value-based. Takže tam predchádzajúci obrázok bol znova poškodený. Pôjdeme teda na hodnoty. Ako som už hovoril, tak Hamar Game Collective je založený na hodnotách. It's a not-for-profit cooperative. Je to neziskové družstvo. It's of vital importance that they share common values and goals. Na najvyššie dôležité pre nich je, že zdieľajú spoločné hodnoty a ciele. One of their aims is to build Hamar as the Norwegian game capital. Jedným z ich cieľov je vybudovať z mesta Hamar norské hlavné mesto hier. They are not selfish because they say progress for one is progress for all. Nie sú sebeckí, pretože tvrdia, že pokrok pre jedného je pokrok, znamená pokrok pre všetkých.
So development and new strategies must enforce the basic values of the co-working center. Takže prostredníctvom rozvoja a nových stratégií sa musia presadzovať základné hodnoty co-workingového centra. The most important is the last sentence, culture of sharing and learning. It is a culture of sharing and learning. Posledná veta je najdôležitejšia, uplatňuje sa kultúra zdieľania a učenia sa. Because whatever you do in your life, you learn all the time. Pretože čokoľvek v živote robíte, stále sa učíte. So I would recommend you to put in some the dimension of learning into your co-working center, also here in Rožňava. Preto by som vám odporúčal, aby ste aj tu v Rožňave do svojho co-workingového centra zahrnuli nejakým spôsobom aspekt učenia sa. Who's this? Kto je to? Can you? No? It's a Norwegian Prime Minister. Aha, tak to je Erna Solberg. She's borrowing the tri-dimensional glasses. Áno, a je to norská premiérka, nebol si ďaleko, a má na sebe 3D okuliare. Not Angela Berg. Hamar Game Collective wish to be a part of the local community. Takže Hamar Game Collective chce byť súčasťou miestnej komunity. They say, fight isolation, open doors, don't be yourself enough. You have a translation of the last part? It's quite tricky. Thinking about it. Yeah. Don't be selfish. Yeah, something like that. Takže bojujú proti izolácii a otvárajú dvere. A takéto heslo v podtexte je ako nebuďte sebeckí, nebuďte príliš sebeckí. Solidarity before selfishness. Že solidarita je dôležitejšia ako sebectvo. And keep close contact with politicians, businesses, schools, culture institutions and NGOs. Ďalšou zásadou je udržiavať úzke styky s politikmi, podnikmi, školami, kultúrnymi inštitúciami a mimovládnymi organizáciami. This is based on an interview Turinga had with this director which you saw, and you can see much the same values and the loft in Berlin. Tieto hodnoty pochádzajú od riaditeľa Hamar Game Collective. Možno ste si všimli, že sú veľmi podobné hodnotám, na ktorých je založené centrum Loft v Berlíne. Even though the two institutions don't know about each other. Aj keď napriek tomu, že tie dve inštitúcie o sebe vôbec nevedia. Hamar Game Collective won the Oscar Prize of computer games last year. Hamar Game Collective minulý rok získal Oscara, takzvaného Oscara pre vývojárov počítačových hier. This was a computer game called My Child Lebensborn, like this. Bolo to za počítačovú hru, ktorá sa volá My Child's Lebensborn. So they are clever. This director also was asked, do you have any advice to Kláštor? Aj tohto riaditeľa sme sa opýtali, či má nejakú radu pre kultúrne centrum Kláštor. He said, define, understand and share the same visions and values. On hovorí, definujte si, porozumiete a zdieľajte rovnaké vízie a hodnoty. Support each other, share knowledge and motivation. Podporujte sa navzájom, zdieľajte poznatky a motiváciu. Have a clear profile when communicating with the local community. Jasne si stanovte, ako budete komunikovať s miestnou komunitou. Talk with one voice.
Hovoríte jedno vlastne. Have space to expand, include newcomers. Vytvorte si priestor na rozširovanie, príjmajte nových ľudí. This is interesting, and it's more like how you are thinking, because in Berlin they say we have a selection committee. You said we are opening up. A je to zaujímavé, pretože je to blízke k tomu, ako rozmýšľate vy, na rozdiel od napríklad Berlína, kde majú výberový proces. Tu je dôraz na otvorenosť. That was this presentation. Just prepare your questions when I find the last presentation, which is very short, which is just questions to you. Takže toto bola koniec tejto prezentácie. Kým nájdem poslednú prezentáciu, ktorú sú len otázky pre vás, tak si môžete porozmýšľať o svojich otázkach, ktoré by ste mali teraz. Is there any questions before we take this question, which I wish you to discuss in smaller groups? Máte nejaké otázky predtým, ako sa dostaneme k otázkam, ktoré mám ja pre vás a ktoré chcem, aby ste prediskutovali v menších skupinách? Ak to dobre rozumiem, tak v podstate v tom co-workingu 12 firiem spolu vyvíja jednu aplikáciu, alebo teda jednu hru, alebo teda pracujú projektovo? If I understand it properly, in this center, these 12 companies in our game collective, these 12 companies, do they develop one game together? Do they work on the same game, or do they work in like projects? They work in different games. They work with different games. Že pracujú na rôznych hrách. A potom tá úloha riaditeľa je nejakým spôsobom ich viesť, alebo zastrešovať, riadiť. So then the role of the director is to just lead them, or work as an umbrella, or advise them? The role of the director is to manage the whole Pharma Game Collective, to manage the leadership, the cooperation, the finances, and the bureaucracy, so to speak. Takže úlohou riaditeľa je vlastne riadiť, starať sa o fungovanie, o spoluprácu, o financie a o papierovačku. Taking care of the rights they have as employed people, for instance, the rules of employment in Norway, etc., etc. Dohliada napríklad na práva, ktoré majú ľudia ako zamestnanci v Norsku a tak ďalej a tak ďalej. Did I answer? Was it okay? No, to dostatočné. Možno posledná otázka, že ako sú financovaní? Maybe the last question, how they are financed. Especially the co-working, how is its sustainability ensured? This is of course a professional unit. They are working with computer games and they are earning quite a lot of money, so they can pay for their space at the co-working center like they do in Berlin. Samozrejme, toto je také centrum pre profesionálov, ktorí vyvíjajú počítačové hry a zarábajú na tom dosť veľa peňazí, čiže vlastne pre nich nie je problém si platiť za to miesto, ktoré tam majú a vlastne fungujú podobne ako v Berlíne, že platia za prenájom toho miesta, ktoré majú do coworkingu. I think they, as a cooperative, pay a sort of annual fee for being there, working there. Myslím, že ako družstvo platia za svoj pobyt v coworkingu ročný poplatok. Okay, are you ready to some discussions about your own situation? Tak ste pripravení na nejaké diskusie o svojej situácii tu? First, direction. Prvá vec, smer. Please write it down if you have something to write on, at least those of you which will share the group. I asked the
the Otvor.dvor leadership to facilitate each your groups. I think we can now be, how many are we? Maybe 4 groups? Or 3? 6, 7 in each groups. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21. If we are 7, 6, 7 in each groups, it might be 3 groups. You share a group? Yeah. You share a group? And you share a group. So at least all 3 of you write down the questions. Takže chcel by som poprosiť vedenie Otvor.dvora, aby facilitovalo, usmerňovalo každú skupinu a chcel by som poprosiť, aby ste zapisovali výstupy z diskusie. A vyzerá, ešte tam nie sme. Zatiaľ tam. A vyzerá to, že by mohli vzniknúť 3 skupiny so 6 až 7 členmi. Okay, to navigate, where do we go from here? Questions. Not the same for all 3 groups. The same questions for all 3 groups. So, listen, what are the main values and goals of Kláštor? They need a minute to get something. Sorry. Okay, the questions. Maybe just sentence, 2 sentences this process. The process is like this. We are now dividing ourselves in 3 groups. We have 3 facilitators of the groups. Can you raise your hand? Takže teraz sme sa rozdelili do 3 skupín. Čo robíme? Rozdelili sme sa do 3 skupín. V každej skupine jeden facilitátor, usmerňovač. All groups discuss the same questions, and after the discussion, some of you, the facilitators, or someone else, have to write down what you agree about, and you will report it when you come back here for the summing up. Čiže všetky 3 skupiny budú diskutovať o tých istých otázkach a facilitátor alebo niekto bude zapisovať výsledky tej diskusie, na čom sa dohodnete alebo zhodnete. Samozrejme, skupiny nemusia byť tu, je dokonca lepšie, keď pôjdete niekde inde, aby ste sa navzájom nevyrušovali a potom, keď sa tu znova zídeme, tak budeme prezentovať to, k čomu sme dospeli. To make it simple, I just do it like this. Group number 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, sorry for doing this, 2, 3. I think they already divided. You have divided? Yes. Okay. Very fast. Sorry. You are a self-organizing group. Can we go to the questions? Yes. What are the main values and goals of
cluster are, what should they be? Čiže prvá diskusia, kam chceme ísť, kam chceme smerovať. A prvá otázka, aké sú hlavné hodnoty a ciele kultúrneho centra Kláštor? Po prípade, aké by mali byť? Discuss and define 3 core values. Prediskutujte a definujte 3 základné hodnoty. Discuss and define 3 core goals. Prediskutujte a definujte 3 základné ciele. Okay? V poriadku? Jasné? Koľko času? Organizing. Discussion number 2. Time? There was a question about time. Čiže my sme tady. I would say, Dobre, tak najprv si prejdeme otázky a potom ešte, keď teda tieto otázky a potom budú ešte pokyn. Discussion number 2, it's in the same groups and during the same time frame. Discuss models for organizing the co-working center. Takže druhá diskusia, to je stále v tom istom čase, čiže diskutovať sa bude po témach v tom istom časovom rámci. Takže diskusia 2, prediskutujte alebo predbatujte modely, akými by mohlo byť organizované coworkingové centrum. Central topics inside that discussion will be management, board, regulations. A ústrednými témami v tejto diskusii by mali byť funkcia riaditeľa, nejakej rady alebo predstavenstva, riadiaceho orgánu a pravidlá a ich obsah. Čo by malo byť zahrnuté do pravidiel. Kto by to mal viesť a ako? And you can discuss different models and pro and contrast about different models. What's the advantage of a stock company? What is the weakness of a cooperative, for instance? A môžete prediskutovať rôzne modely alebo rôzne spôsoby organizovania, aké sú ich výhody a nevýhody, aké sú napríklad výhody akciovej spoločnosti alebo firmy, aké sú výhody, nevýhody družstva. If you are able and wish to do it, you can draw up an organizational scheme. A ak chcete a viete, tak môžete skúsiť načrtnúť nejakú takú organizačnú štruktúru. Questions to the questions. Otázky k otázkam. So how much time do you have for it? Yes, now it's 1:30. I think we need 1 hour. So, welcome back from hopefully a very intensive group work. Tak vítajte späť z vašej, dúfam, intenzívnej diskusie v skupinách. So when I found the last group hiding themselves in the office, I understood that all of the 3 groups were discussing very heavily and very intense. Keď som konečne našiel poslednú skupinu skrytú v kancelárii, tak som si uvedomil, že všetky 3 skupiny naozaj intenzívne a dôkladne diskutujú. Especially those sitting in the sun, of course. Najmä tí, čo sedeli vonku na slnku. I think the best group probably was here. Myslím si, že najlepšia skupina bola táto tu. But let's see. So, can I ask you, did you discuss the discussion 1 and 2 separately or together? Chcem sa vás opýtať, či ste o prvej a druhej skupine otázok diskutovali oddelene, alebo spolu, naraz o všetko? Separately. Oddelenia? The other groups? Separately. Okay. Then we take discussion 1 first, summing up that one, and then we take
a second. Dobre, takže ak to bolo samostatne, tak prejdeme si najprv tú prvú tému a potom druhú tému. Tak po skupinách. Každá skupina najprv prvú a potom druhú. We divide the discussion into two parts, just for the last group leader. Aby aj posledná prítomná skupina vedela, rozdelili sme diskusiu do dvoch častí. So, because I don't want to interrupt all the time, we you just now can have the discussion in Slovakian language, and then Miro helps me with the summing up afterwards. Okay? Dohodli sme sa, aby sme neprerušovali diskusiu, tak necháme vás hovoriť po slovensky a potom zhrnie. So please, group number one. Tak nech sa páči teraz. Takže my sme si vlastne najprv tak sme postupovali, že sme si vypísali hodnoty a z nich sme potom vyberali ako tie hlavné tri a takisto s cieľmi. No, tak. Takže hodnoty, ktoré my sme vybrali, tie tri hlavné sú otvorenosť a spolupráca, kreativita a hodnotová ukotvivosť. Hodnotová ukotvivosť. Ciele, záchrana pamiatky vytvorením multifunkčného verejného priestoru, to sú akože za celý kláštor, spolupráca a sieťovanie a zlepšenie verejného priestoru. To boli akože naše základné ciele, ktoré sme vybrali z tých všetkých. Okay, the next one. Okay. Dobre, takže mali sme si teda definovať tie tri hodnoty, takže sme si definovali 5. Otvorenosť v zmysle takej nízkoprahovosti, že tento kláštor, aby bol naozaj pre každého. Samozrejme s tými dvomi výnimkami, ktoré sme si my ako takéto vedenie občianskeho združenia povedali, že s nimi nie, a to sú fašisti a komunisti, tak všetkými ostatnými sme vlastne budeme veľmi radi, keď budeme spolu niečo tvoriť a pre niekoho vytvárať priestor. Druhá hodnota je taká transparentnosť, predvídateľnosť, jasnosť. Preto som použil 3 slova, aby bolo jasnejšie, že o čo nám ide. Stále sme len pre tým tej Treťou hodnotou je dôvera. Potom sme si teda dali ďalšiu hodnotu, a to je nezávislosť. S takým dovysvetlením, že byť politicky nad vecou. Viacej sme nešli do väčšej hĺbky, ale takto nejako by sme to charakterizovali. No a poslednou je tolerancia. Má súvisť vlastne s tou otvorenosťou. Ciele. Priestor na radostnú tvorbu. By sme mali tiež 3, povedať, tiež by máme viac. Priestor na radostnú tvorbu. Prioritne pre Rožňavu a bezprostredné okolie. Sieťovanie priame, čiže my ako otvor.dvor s ľuďmi, ktorí robia niečo verejnoprospešné alebo ktoré nejakú zmysluplnú činnosť, alebo nepriame sieťovanie, to znamená, že my tým ľuďom, organizáciám vytvoríme priestor, aby sa medzi sebou mohli sieťovať. Že my tam už aktívne vôbec nemusíme vybudovať. A toto je veľmi zaujímavé. Ovplyvňovanie chodu mesta.
poskytovanie priestoru a know-how, kontaktov pre ľudí, ktorí sú aktívni v meste, čiže nie lobovanie a tak ďalej, ale naozaj byť aktívny v tom, ako sa mesto mení, čo sa v ňom tvorí a tak ďalej. Nebyť len takým prijímateľom pasívnym, ale byť pri tom, keď sa tu niečo deje. Čiže inými slovami určovať tie témy, ako má mesto fungovať, kam má smerovať a motivovať tých, čo rozhodujú, aby prijali také rozhodnutia, ktoré sú prospešné pre občanov mesta. A ďalším tým cieľom, je zisťovanie potrieb obyvateľov. Čiže nie len určovať, čo si my myslíme, že by malo byť dobre, ale aj zisťovať, čo chcú tí druhí a stavať aj na to. Takže to. Miro, si rád, že to budeš pretávať? Ja robím zhrnutie. Naša skupinka No freakout. Is it? Ela. I already started, so I will raise my voice. Naša skupinka je poznanie asi stručnejšia, ale tiež sme mali burivé diskusie. V hodnotách sme sa zhodli na hodnote spolupráce, v ktorej je zahrnutá aj vzájomná výmena, zdieľanie a vzájomná pomoc. Ďalšou hodnotou je otvorenosť. A to je tak otvorenosť priestoru novým ľuďom, ktorí do neho môžu vstupovať, alebo aj nápadom, myšlienkam, o čom by to tu malo byť a čo by sme mali riešiť. A potom aktivizmus. Taká aktivita v meste, podnietenie záujmu, tvorivosť. Ciele, na ktorých sme sa zhodli, je tiež aktivizovať miestnych ľudí, podnietiť ich záujem, zvýšiť ich participáciu na veciach verejných, sieťovať a inšpirovať, pomôčka vzdelávať, prinášať sa odborníkov a inšpirovať takým novým myšlienkám a zmenám v myslení. Máme ešte niečo, co ti doplniť? Si dobrá. Okay, fine. Then you take a little break, or you can put questions to each other. Let me know, give me a short summary of what you have discussed. Alebo teda si dáte teraz krátku prestávku, alebo si môžete medzi sebou ešte medzi skupinami debatovať, kým my tu zberieme to zhrnutie. Okay? Are you ready for the second part? Dobre, môžeme sa pozrieť na druhú časť? Áno. The second part is the direction, the organization, the frame and the structure. Takže druhá časť bola venovaná štruktúre, smerovaniu organizácie. We take the same groups, but start in the other way. So we start with the feminine end. Please. Tu sme mali takú trošku zvolnenejšiu debatu o tom. Bolo to také náročné k tomu dať naozaj nejakú fixnejšiu štruktúru, ale v princípe sme sa zhodli na tom, že coworking a zisk z neho by mal zaplatiť jedného človeka, ktorý by sa coworkingu venoval ako manažer, a zbytok zisku, ktorý by sa podarilo vygenerovať, či to už bude 0 alebo niečo do plusu, ideálne nie minusu, by mal byť znovu reinvestovaný do coworkingu a do aktivít coworkingu. No. A
Tiež sme sa rozprávali o tom coworkingu a o tej synergii rôznych iných prevádzok a zamerania vlastne celého kláštora, ako to môže byť prepojené s kaviarňou, že si to má vzájomne pomáhať a s OZ-kom otvor.dvor. A pre koho všetkého by to malo byť a tam to bolo také široké, že naozaj musíme myslieť na tie rôzne skupiny, ktoré by mali záujem využívať coworking, či to budú teda miestne občianske združenia alebo nejakí freelanceri, začínajúci podnikatelia alebo rozbehnutí podnikatelia, týmy, ktorí by tu možno chceli mať svoje vlastné priestory, alebo nejaké maminy na materskej, ktoré si potrebujú odbehnúť na pár hodín v týždni a niečo popracovať, že by sme mali naozaj vymyslieť také nejaké balíčky pre tie rôzne skupiny, ale tak sme sa dostali asi po túto úroveň v tom rozmýšľaní. A vlastne pre tieto rôzne skupiny v rámci tých balíčkov nastaviť akoby aj tie príspevky, ktoré by platili pre ten coworking. A vždy tam dať nejaký priestor na taký individuálny dohovor, že teda, či je to pre nich zvládnutelné alebo nie. A keď by sa tu už vyvíjala nejaká taká podnikateľská činnosť zisková, tak nejak inak nastaviť teda to financovanie. Ale tiež sme sa rozprávali o tom, aby vlastne ten priestor nebol len takým využívaným individuálne na teda individuálne ciele, že ako by sme mohli podnietiť vlastne to zdieľanie a to sieťovanie medzi tými ľuďmi. Tak sme sa rozprávali o takých, skôr to bolo v rovine takých nákladov, že ako by sme to mohli spraviť, že napríklad by sme ponúkli možnosť nejakých seminárov, vzdelávaní, ktorá by bola súčasťou tých balíkov na rôzne témy, napríklad marketing, nejaké IT zručnosti, fundraising o projektoch a tak ďalej, ktoré by mohli tí členovia využiť, ale tiež by sme ich sa snažili podnietiť k tomu, aby oni vlastne rozprávali o tej svojej činnosti, aby to bolo formou takých nejakých možno večerov, že by porozprávali, čomu sa oni venujú a z toho by mohli prirodzene tiež vyplynúť nejaké prepojenia a aby ľudia naozaj o sebe tu vzájomne vedeli, že čomu sa venujú. No a potom, čo sa týka tej právnej formy, tak tam sme nedošli k nejakomu výsledku, skôr sme si hovorili o možných formách. Taká jedna z je, že to bola jedna z aktivít kláštora, tak ako teraz beží v rámci tohto projektu, čo sme teda, ako som správne pochopila, neoznačili za optimálnu variantu. Druhá, že by coworking bol v správe občianskeho združenia Otvorenie. Ďalšia, že by sa mu venoval teda jeden človek, buď ako zamestnanec občianskeho združenia Otvorenie alebo externe, ako nejaký prevádzkar coworkingu. Tretia, že by to bolo družstvo, čo nevieme presne, čo by to obnášalo, ale sme to tu započuli. Späť k družstvám, alebo sociálny podnik, alebo teda nejaký naozaj podnikateľský subjekt, SROčka, alebo niečo také. Čo sme sa ešte rozprávali? Tak a pri týchto sme sa rozprávali veľmi sme sa nevenovali tým výhodám, nevýhodám, k tomu sme sa až tak nedostali, no. To bude máme znalosti. Ktorá spoločnosť. Tak toľko. Next. No. Takže je zaujímavé, že my sme došli k podobnej situácii ako vy, kde sme nedokázali oddeliť uvažovanie o coworkingu od zvyšku kláštora, čo mne sa potvrdilo to, že už na začiatku, keď sme si zobrali do nájmu ten kláštor a sme sa bavili o tom, čo by tam malo byť, ako by to malo byť nastavené, tak to bola taká skúška správnosti. Že jednotlivé časti kláštora majú medzi sebou komunikovať, majú byť prepojené,
tí ľudia sa majú stretávať, vymýšľať autonómne nové veci a coworking má byť súčasťou toho celého, ale nie nejakou oddelenou. Čo sa týka takého, že ako by to malo fungovať, tak tu sme sa inšpirovali kruháčom, alebo sme sa bavili o tom, ako to funguje kruháči, že teda oni majú nejaký manažment, ktorý je tou prevádzkovou výkonnou zložkou a majú radu, ktorá rieši strategické veci, tak takýto mechanizmus by mohol fungovať aj tu v kláštore, respektíve v coworkingu. Čo sa týka také tie spôsoby rozhodovania, o tom sme sa ešte rozprávali, že teda jeden z takých modelov je, že tí, ktorí sú v kláštore aktívni, že majú tu nejakú prevádzku alebo organizujú nejaké podujatie, alebo sú členmi tímu, ktorý spravuje kláštor, že by mali nejaké pravidelné stretnutia a na nich by sa, v rámci nich by sa rozprávalo a dohadovalo takej tej, tak výhľadovo, kam by kláštor mohol smerovať, čo sú aktuálne výzvy, na čo sa sústrediť a tak ďalej. Čo aj na takejto úrovni vlastne posilniť takúto komunitu v kláštore. No a čo sa týka takej tej prevádzky coworkingu, tam sme sa bavili o tom, že vlastne nejak defaultne by to bolo za peniaze, hej, tie prenájmy a tak ďalej. A teraz za akých okolností by to bolo bezplatne, že teda našou misiou ako občianskeho združenia by bolo hľadať peniaze na prevádzku coworkingu niekde inde a prioritne ich nepýtať od ľudí, ktorí coworking využívajú, a to preto, lebo predpokladáme, že coworking budú využívať nie začínajúci podnikatelia, ale ľudia, ktorí chcú niečo urobiť pre mesto, a tým pádom títo ľudia už svoju energiu, čas a možno aj peniaze investujú do verejného priestoru mesta, čo teda nie je možno celkom fér, pýtajú ľudí ešte za nájom aj túto v kláštore. Čiže alternatívou k nájmu alebo plateniu nájmu by bola nejaká dobrovoľnícka práca tu v kláštore, alebo nejaká individuálna dohoda. Vždy by to bolo individuálne, dohodnúť sa s nimi, akou formou by sa ten nájom platil, alebo by to boli nejaké dobrovoľné príspevky. A k tomuto sme sa takto došli, lebo viac sme sa venovali tým trom cieľom a trom hodnotám. Tak preto. Very good. Dobre, no, Last. No my sme tiež tomu veľmi nedali tomu coworkingu. Rozprávali sme sa o tom teda, ako by to malo vyzerať. A ten model ako keby vlastnícky by mal byť nezisková organizácia, tiež sme prišli na to, že by to malo fungovať pod otvor.dvor a pod Kláštorom. A potom sme riešili tú štruktúru. K tomu, čo si hovoril, do pred chvíľkou sme vymysleli ešte takéto, že keby niekto, napríklad sme uvažovali o tom, že by sme potrebovali nejakú reklamu alebo nejakým spôsobom ten coworking dostať medzi ľudí, že by v tomto mohol fungovať ten barter, že by nejaký študent, ktorý by tu chcel robiť a zároveň má také zručnosti, že by to vedel, dajme tomu na Facebookoch promovať alebo čo, že by mohol to proste vymeniť za tie hodiny v coworkingu. Ale za to, že čisto, že by pracoval niekde
kláštor, ale pre ten coworking konkrétne. Potom sme tam s tou štruktúrou špekulovali, že ako s tým ako riaditeľ a podobne, tak tam sme došli k tomu, že by tam mal byť normálne správca, ideálne zamestnanie z otvor.dvor, alebo ktorý by to manažoval. Toľko. Viac sme to nestihli špekulovať, aj veľa už ste povedali, čo máme, čo riešim. My sme ešte riešili, že vlastne členovia coworkingu by mohli byť vlastne, by mohli založiť občianske združenie, aby si mohli sami správovať s tým coworking, že to je jedna možností a že tým pádom boli všetci členovia valného zhromaždenia, oni by si zvolili správnu radu, ktorá by potom mohla tiež a potom by čo platili by potom nájom, nie? Akože oni by si to zobrali, aby by to prenajmu celé. Nestalo by sa rozdeľovali tie typy nájmov podľa typov tých ľudí, že oni by mohli mať nerovnakú využiteľnosť vlastne toho ich členstva, ale všetci by boli členovia a spoločne by rozhodovali vlastne o tom coworkingu. A oni by si zvolili správnu radu, ktorá by ale tie dôležité rozhodnutia robila. Hej, ale oni by boli OZ-kou, ktoré by malo v prenajme od OZ-ka priestor. Alebo jak by to, akože oni by sa o tom rozhodovali a my by sa platili účty. O tom, akože o tej správe, podľa mňa je možné oddeliť akoby využívanie tých priestor ako akúsi správu a že to by bolo to OZ-ko, že mali vzťah ako Can you just go on and discuss while I get to the summary? Just go. Is that okay? Možno každý by individuálne platil nájom, že by si dohodli, áno, ale o obsahu alebo náplní tých aktivít v coworkingu by sa pohľadali oni ako OZ. My mali dosť na tú správu, že... Nie, akože ja rozumiem, že musí celý to znova podrozumieť. Troška mne sa zdá, že tam uniká to, že ako keby to robili špatne, že by nám to robili sériu zlých rozhodnutí a my by sme ako keby nemali v podstate na nich ako keby dohľad, tak potom ako vieš. Toto treba asi nastaviť v tej správnej rade. Vieš, že môžeš mať nejaké valné zhromaždenie, kde sú všetci, oni si volia možno tú správnu radu, ale tam už niekto môže byť vo väčšine akoby z Otvorenie, ktorý aj tak, ja neviem, dvaja už, alebo čo je, traja by boli z Otvor a dvaja by boli z občianskeho združenia alebo nejaké iné. Že ako keby čiastočne autonómne. Hej, ale že by nemohli mať nejakú väčšinu možno v tých finálnych rozhodnutiach, ale dostali by sa tam tie ich nápady a potreby. No. Mne osobne mám pocitovo vidieť táto štruktúra ako ďalšia už keby starosti prinášajú. Príde mi to ako niečo naviac. Že ako keby jednoduchšia cesta bola cez tú linku, čo som počúval, že je niekto, kto je nejaký administrátor toho workingového centra, ktorý je zamestnanec alebo najatý vlastne otvorom. A ten je za to odpovedný, že kto tam bude, čo tam bude. Ten už si vyjasní otvor s ním, že ako to chce, ako to nechce. Neriešiš to, že či naozaj ten človek je zástupca všetkých. On môže naozaj zohľadňovať len skupinku ľudia, tomu podnikateľov, a nezohľadňovať to, čo by možno chce, a môže tam vytvoriť taký disbalans. Ak chceme teda, aby tam priestor bol zdieľaný a naozaj, že že aké sú pravidlá, že vlastne tá zamestnanec musí no toto máte dosť vážnu tému. A musí dostať to jedného šéfa, tak on môže byť taký autoritatívny, že nám sa nemusí dostať to, že vlastne človek, kto riešil s ním, to je len povie, že tak človek vlastne. Áno, tak v podstate, ktorý ste si nastavili, že by tomu človeku dôverili, ale nie. A
A ja v tomto novom občianskom združení založenom s tými teda členmi co-workingu vidím ešte jeden problém, že ten co-working je živý mechanizmus. Tým pádem tí ľudia tam prichádzajú a odchádzajú, to by sa otvárali procesy stále dookola a znova. A čo keď ti v podstate nejaký hlavný partner v nejakom čase odíde, zústi sa celý systém, alebo ako bude potom vyskladať? Stále tam ako v tom motivačne sa to môže deť, ale v tej správnej rade tam by mali byť naozaj tí ľudia s tým záväzkom. Možno tam by mala byť nejaká nezávislá od tých členov toho co-workingu, ja myslím, že to keď bude osobnosť nejaká medzi problém, že sa to mení. Ale tak hej, no, keď niekto si niečo presadí a potom odíde, tak je to iné, ale... tak raz nebude odchádzať. No, hej, ale sa mi to príde, hej, prirodzene, že ak sa niekto chce viac angažovať, tak ja som tak viacej motivovalo. No, mňa to nie je zaujímavé. Ja stále len nerozumiem tomu, že to kreatívne centrum ako Kláštor, že vy by ste si mali určité nájomné také tie vzťahy a vlastne pre neziskových mať iné podmienky ako pre toho podnikateľa, že bude mať niekto kaviareň alebo niečo. Čiže ozaj to odseparovať, lebo to je úplne nejaká iná zložka. Toto si musíte veľmi, toto je dôležité sa v tomto. Aby sa to nemiešalo, lebo to ozaj je. Potom ste vlastne otvor.dvor, niečo máte Kláštor? Otvor.dvor, ktorý vlastne robíte to celú budovu. Čiže my máme právo uzatvárať nájomné zmluvy s tretími osobami. S tým, že áno, musíme to nejak oznámiť mestu a aby aj mestu bolo zajemné. Znamená, ale že ten potenciál nemusíme každú vizuálnu zmluvu si vyriešiť. Je práve, že by ste si to ucelili ako jednotné a tam je ten pohyb. Zatiaľ nemáme predstavu, kto to tu reálne bude využívať, ako často sa to budú meniť ľudia a čo budú vlastne kvôli čomu tu budú chodiť. Že mne zatiaľ záva väčší zmysel nechať to na takých neformálnych stretnutiach a vlastne s tými, ktorí prejavia záujem tu byť dlhodobo alebo pravidelne, tak s nimi potom ako prirodzene vygenerovať tých, ktorí by časom mohli aj spolu rozhodovať o tom, čo sa tu bude diať, lebo sú tu že na dennej, týždennej báze a realizujú tu jednorázové podujatia a tak ďalej. A asi až v tom momente zistíme, že či je potreba urobiť to takto formálne, že aby si založili nejakú platformu. Ale v podstate to je taká jedna z foriem, ono to musí byť nejaké veľmi byrokratizované, ako tých ľudí vťahovať. Že urobiť si to stretnutie, to valné zhromaždenie, či sme tak, že nedobrý atraktívne, hrozne, že lepšie. Také formalizovanie, že tomuto sa vyžaduje, ale trochu dá. Ale máš tam proste výročné správy, máš tam proste všelijaké uzávierky, s daňovým úradom musíš komunikovať a tomu sa dá vyvinúť, nie? Ja som nejaký spôsob, ako ty budú vzťahovať. Hej, ja som to tak aj pochopil. Potom teda možno viacej práce, naozaj sedíť montovať, ako vyšli a takto sa stretnú všetci. Teda stále tí, ktorí sú to máš povinné. Jasne. Nie je povinná účasť na voľnom zhromaždení. Potom máme tu aj ďalšiu možnosť, aby si OZ-ko alebo skupina OZ-iek prenajala vlastný priestor. Vlastnú miestnosť, kde vlastne budú si robiť, no nie, čo chcú, ale vlastne plniť to, kvôli čomu
budú spolu založení, ale už to nebude v coworkingu, ale v tých vlastných priestoroch. Aby si oni neobsadili, alebo... Pardon, dovolte mi, aby som vás prerušil. I'm soon ready now. Za chvíľu končím. This discussion, this is not for me, of course, it's for you, it's for yourself. But it's very interesting to have these summaries, and I will do it like this now. Táto diskusia samozrejme pre vás nie pre mňa. Ja chcem to vás len uzavrieť a bolo veľmi zaujímavé vypočuť si tie zhrnutia jednotlivých výstupov a teraz to urobíme takto. Miro translated your contributions from your language to English. I wrote down the English and now will Miro translate it back to your language again. What about that? Takže spravíme to takto. Miro preložil vaše odpovede alebo vaše výstupy do angličtiny a teraz preloží moje výstupy do slovenčiny. Môže to tak byť? So just to see if Miro and I catched the most important. Len aby sme videli, že či sme my dvaja vyťahli z toho naozaj to najdôležitejšie. About the goals. All three groups said openness is important. Takže cieľom všetky tri skupiny povedali, že je pre nich dôležitá otvorenosť. Maybe all three groups, but two groups especially emphasize cooperation. Najmenej dve skupiny zdôraznili spoluprácu. Also activity. A aktivitu alebo aktivizmus. Separate groups said we have to stick on confirmed values. A v jednotlivých skupinách sa hovorilo o ukotvenosti v hodnotách. Low threshold, which is related to openness. Potom o otvorenosti v zmysle nízkoprahovosti. Easy access to the center. Jednoduchý prístup do centra. Transparency, you said was important, one group. Jedna skupina povedala, že je pre nich dôležitá transparentnosť. Trust. Dôvera. Independence. Nezávislosť. And tolerance. A tolerancia. This is the summing up from the first question, and then about the goals. Takže to je zhrnutie tej prvej časti prvej otázky a teraz k cieľom. A broader goal for the center should be, said one group, to save the surroundings, the nature, the buildings, the history. This building. Save this building. Okay. Takže jedna skupina povedala, že cieľom je zachrániť pamiatku, budovu, vytvorenie multifunkčného priestoru. Interesting that is a goal in itself. Zaujímavé, že to už to je cieľom. Two groups talked about cooperation. Dve skupiny hovorili o spolupráci. All three groups said it's important with networking. Všetky tri skupiny povedali, že pre nich dôležité sieťovanie. Include the public space. Said one group is important. Jedna skupina povedala, že dôležité je byť v kontakte s verejnosťou alebo zahrnúť verejný priestor. And this building must have space for creativity. A že táto budova alebo tento priestor by mal byť priestorom pre tvorivosť. When it comes to dialogue with the surroundings, it's important, more important with support than lobbying. A že v kontakte s verejnosťou je dôležitejšie, alebo teda ovplyvnenie verejného života je dôležitejšie poskytovať podporu aktívnym občanom a nie lobovať. So in the long run, it is better that the people around you can realize and see that you are supporting them, than you are, oh, help us, come on, come on. Takže z dlhodobejšieho hľadiska je dôležitejšie, aby ľudia okolo vás videli, že ich podporujete a nie, že sa ich snažíte nejak ovplyvniť.
You should map the needs of the population. Mali by ste mapovať alebo monitorovať potreby obyvateľstva. And you should be inspiring, among other things, by doing creative educational activities. A mali by ste inšpirovať okrem iného vykonávaním tvorivých vzdelávacích aktivít. Is it right? Je to tak? About right? Približne. Fine. I was not able to summarize the second question, so I have done some notice here. But my proposal is that the three groups, write down what you have discussed in the groups and present it like a concept paper from this seminar. Tú druhú otázku nedokázal celkom tak zosumarizovať. A odporúčal, urobil si nejaké poznámky a odporúčal by, aby ste si v skupinách podrobnejšie spísali to, o čom ste diskutovali, konkrétnejšie a dokladnejšie, aby ste si to ponechali ako výstup z tohto seminára. So that you presenters responsible for each group are giving your notes to one person that is responsible to make the concept paper, to use this to go further with your discussions. Takže vlastne tí jednotliví vedúci skupín by mali tie veci spísať a potom odovzdať tie papiery jednej osobe, ktorá bude zodpovedná za ich využitie v ďalšom plánovaní, v ďalšom postupu. Because I think you together have come up with quite good results today. Good ideas and plans. Pretože si myslím, že spoločne ste dnes prišli s dobrými nápadmi a dobrými inšpiratívnymi nápadmi. That's quite a lot for 5 hours. A na 5 hodín je to naozaj dosť. Last but not least, or is it any question before we take the last part of the seminar? Sú nejaké otázky, kým sa dostane k poslednej časti seminára? Starting to be tired also. Vždy je čas unavený. We have a co-working center in Sobota. Lucia, where are you? Takže už sa tu spomínalo co-workingové centrum v Rímavskej Sobote. Very happy to give the floor to you. Veľmi radi odozdáme You come up here? Lucii. Vznikalo tu viacero otázok o tom, ako funguje co-workingové centrum Kruháč v Rímavskej Sobote. V prvom rade treba povedať, že v podstate nie sú to dve oddelené združenia, ako si to veľa ľudí myslí, ale tento priestor prevádzkuje občianske združenie Naša Sobota, ktoré v podstate už dlhodobejšie sa snaží o nejakým spôsobom na regionálny rozvoj v rámci Rímavskej Soboty a okolia. Jednou z aktivít bolo práve aj vlastne prinesenie do života nástroj, ktorý sa volá akčný plán pre najmenej rozvinuté okresy. Vlastne členovia združenia prišli s tou myšlienkou pozitívne zvýhodňovať regióny, vlastne, ktoré sú nejakým spôsobom v úvodzovkách zaostalé a odkiaľ v podstate mladí utekajú z regiónu. A z tohto dôvodu v podstate vznikol aj ten náš coworkingový priestor v Rímavskej Sobote, udržať mladých ľudí v regióne. Získali sme na to podporu z úradu vlády ešte vtedy, teraz je to už úrad podpredsedu pre investície a informatizáciu. Získali sme financie jednak na vybavenie tohto priestoru a zároveň vlastne na 2 roky prevádzky. Momentálne sme v takom štádiu, že v apríli sa centrum otvorilo. Má 3 súčasti a to je podnikateľský inkubátor, čiže podpora mladých podnikateľov začínajúcich. Ďalej sú to pracovné stanice, čiže prenájom tých pracovných miest.
ktoré si môže hocikto prísť a prenajať. To sú stále miesta a potom sú vlastne také, že človek potrebuje len na jeden deň, na 2 dní sem prísť napríklad, ktorí cestujú alebo nevyužíva to každý deň v mesiaci. No a posledná časť sú v podstate konferenčné priestory, ktoré sú plne vybavené. Riadi nám to jeden manažér, ktorý v podstate dohaduje nejakým spôsobom stretnutia, láka tam firmy, ktoré si môžu prenajať hlavne tie konferenčné priestory a nastavuje v podstate podujatia, ktoré sa dejú v rámci tohto priestoru a máme tam ešte recepčnú, lebo samozrejme ten priestor je tam živý, ľudia prichádzajú, odchádzajú. V rámci tých prenájmov potrebujeme zabezpečiť organizáciu, pripraviť miestnosť a podobne. No a v neposlednom rade, okrem toho, že už podchytávame vlastne ľudí, ktorí sú už mimo škôl, tak sa snažíme aj o výchovu mladých podnikateľov priamo na stredných školách. Toľko to skrátke, neviem, čo by vás ešte zaujímalo. My sme mali financovanie zabezpečené od začiatku, nastavené v podstate jasné limity, samozrejme vychádzame niektorým občianskym združeniam v ústretí a ponúkame im vlastne prenájom konferenčných priestorov na 1-2 na podujatie aj zadarmo a snažíme sa nájsť momentálne model financovania taký, aby sme boli udržateľní aj potom, čo nám vlastne pominie tá podpora, ktorú vlastne máme z toho úradu pod predsedom. Takže ešte rok máme na to, aby sme vymysleli ten optimálny model. Lebo momentálne máme pokryté vždy tých 2 pracovníkov a pravdepodobne aj do budúcna tých 2 pracovníkov tam budeme potrebovať. Tvoje rady, čo je dôležité, vaša skúsenosť, či by sme mali zabudnúť, čo sa osvedčilo, neosvedčilo, určite v podstate vytvoriť si tú komunitu a potom si ju udržiavať v rámci toho priestoru. To je podľa mňa alfa a omega na to, aby sa udržiaval ten priestor živý, aj naplnený a následne sa dokázal financovať. My sme tiež začali skôr, ako sme už mali vlastne coworking spustený, čiže tie pracovné stanice, sme začali s organizáciou podujatí, tak ako v podstate aj vy. Robili sme rôzne diskusie, podujatia, už sme oboznamovali tých ľudí s tým priestorom, mali sme požičaný vlastne itinerár tam v rámci toho, takže začali sme skôr, ako sme to vôbec oficiálne vlastne spustili. A treba si nastaviť rozumne ten model financovania a dobre si nastaviť tie pravidlá, ktoré v podstate neskôr tam budú a možno si zabezpečiť priestor na financovanie. No a nám sa veľmi osvedčilo investovať aj do marketingu, do webovej stránky, nejakým spôsobom do menšej reklamy, lebo už si nás vyhľadávajú ľudia, ktorí vlastne cestujú, idú okolo z Bratislavy, z Nitry, zo západného Slovenska, z Bystrice a prídu na tých pár hodín, lebo potrebujú pracovať. Takže a keď sa ich pýtame, tak jednoznačne v podstate vyšvihnúť sa v rámci rebríčku na Google a už si nás vedeli dohľadať tí ľudia. A takisto tým, ako máme vybavené momentálne my tie konferenčné priestory, tak nedokážu nám vlastne konkurovať ostatní. A akým spôsobom budujete tú komunitu? Ako k tomu pristupujete? Okrem v podstate takých tých formálnych podujatí, tak sa snažíme vlastne pristupovať nielen k biznis témam, ale aj skôr k takým, ktoré sú ľuďom blízke a z ktorých majú potom aj tak trochu pôžitku, hej, čiže mali sme kávičkovú akciu, teraz boli zvedaví pivári, čiže ochutnávka piva, kváskovanie si chystáme. No a okrem toho v podstate nás už ľudia vnímajú, lebo za 6 rokov v podstate my sme zorganizovali 5-krát sme zorganizovali obrovský deň detí. Teraz 6-krát v podstate organizujeme Vianočnú kapustnicu, čo je nejakým spôsobom charitatívna akcia, kde sa schádza 60 tímov, ktorí varia na námestí kapustnicu a potom ju rozdávajú všetkým svojim známym v okolí. Takže aj cez rôzne iné diskusie už ľudia nás vnímajú. Kto najčastejšie využíva ten coworking v Rimavskej Sobote? Ja nejakú konkrétnu skupinu ľudí, povedzme, na programáciu? Máme tam v podstate grafikov, dizajnérov, lebo v
rámci toho vybavenia, ktoré sme my nakupovali, boli vlastne aj 2 výkonnejšie počítače práve pre takúto skupinu ľudí. Máme tam 2 programátorov, nejakých marketingových pracovníkov a už sa nám to vlastne aj osvedčilo, že programátori s grafikmi už napríklad pracujú spolu na jednej aplikácii. Takže už to prepájanie tam začína fungovať a úplne prirodzene, bez toho, aby my by sme ich tomu nutili. A toto sme veľmi radi, lebo toto sme tam aj chceli. Máte aj nejaký iný zdroj financovania, okrem toho regionálneho príspevku plánu? Myslím, že napríklad podnikateľský inkubátor, či je zaradený do siete Slovak Business Agency, či poskytujete služby, čo máte preplácané? Nie a žiaľ, sme prvý platený inkubátor na Slovensku a to vďaka protimonopolnému úradu, ktorý povedal, že teda máme príspevok z úradu vlády, tým pádom nemôžeme kriviť trh a nemôžeme to vlastne tým podnikateľom poskytovať bezodplatne. Vlastne z prenajmu tých konferenčných priestorov nám už prichádzajú financie a takisto vlastne z prenajmu tých pracovných staníc, čiže ľudia, ktorí tam prichádzajú pracovať, takisto vlastne si platia ten prenájom. Tak aj z tohto máme financovanie. No a ako občianske združenie, samozrejme nedalo sa všetko zmestiť do toho projektu, tak z 2% a z členských príspevkov sme ešte financovali tieto veci. No a občianske združenie, toto je hospodárska činnosť, čiže na to sme si museli založiť živnosť. Okrem toho máme projekty, ktoré majú nehospodársky charakter. Takisto sme získali 42 000 eur z nórskeho finančného mechanizmu, ale nemáme tiež partnera z Norska, čiže mali sme takú tému, na ktorú by to nebolo bývalo vhodné. Takže aj toto a nejaké malé projekty ešte samozrejme získavame z ľudských, z mesta a snažíme sa, aby sme získali podporu. Ale prioritou je, aby vlastne ten kruháč ako celý bol po roku 2020 samostatne udržateľný. A nemuseli sme ho nejakým spôsobom dotovať. A teraz to vyzerá, že je to splniteľný cieľ? Napríklad pracovné stanice, ktoré sme mali na poschodí vyčlenené, tie stále, tak zo 16 miest je už 14 zaplnených. A to od apríla sme otvorení, hej. Takže pomaly budeme musieť rozmýšľať, že či sa budeme vedieť rozšíriť, alebo potom už ľudia budú musieť brať vlastne tie miesta, ktoré sú otvorené pre ten kratší úväzok, ktorý v podstate tam oni chcú vlastne tráviť. A ten prenájom tých konferenčných priestorov, ten sa nám tiež veľmi dobre rozbieha. Aj keď v podstate veľakrát sú to vlastne tieto pyramidové spoločnosti, čiže Avon, Oriflame, ale ako nie je to voči našej politike nejakým spôsobom, že by nám to škodilo, oni si prenajmú ten priestor, radi sa do ňu potom naspäť vracajú. Mali sme tam, minule tam mali motorkári nejakú konferenciu, respektíve nejaké podujatie, brzdové doštičky si tam rozoberali, takže aj takéto veci sa nám tam stávajú. A takisto vznikajú nám tam nové projekty, vlastne je spoločnosť Eat Green, ktorá sa snaží o obaly napríklad aj do reštaurácií, ktoré sú z recyklovateľných materiálov. Máme tam fotokútik, už si tam zobrali v podstate jedno pracovné miesto, nadviazali sme s nimi spoluprácu, poskytnú nám na kapustnicu práve takýto riad, že nebudeme používať plastový riad, ale konečne aj my prejdeme na eko. Takže toto je jedna vec, chodia si tam nafotiť produkty, takisto sa rozvíjame. Gemerská denníčka, to tiež je nový produkt, ktorý v podstate vznikol a to je donáška potravín od lokálnych výrobcov vlastne až ku vám pred dvere. Tak takisto vám tam chodí čiastočne pracovať, má tam vytvorený priestor tiež na ten marketing, na fotenie produktov. Takto sa prepájame a my sa ich snažíme takisto spropagovať tým, že zorganizujeme diskusiu na takú tému, kde ich vieme zapojiť. Som sa chcel opýtať, že tá akadémia podnikania a podnikateľský inkubátor, ako to funguje? Z čoho to je hradené? Hradí to uchádzač alebo ten nezamestnaný? Akadémia podnikania je program pre stredoškolských študentov s tým, že v podstate chceme ich motivovať, aby
možno, že nechcú ísť na vysokú školu a nebudú čakať na to, či ich niekto zamestná, ale nech skúsia vyriešiť nejaký problém v komunite tým, že si založia podnikanie. Hej? Je tu nejaká potreba, skúsme na ňu odpovedať tým, že si stvoríme na to nejaké podnikanie, takže skôr ich tak aktivizovať k tomu, že nečakám, že ma niekto zachráni, ale urobím ja preto niečo. A ten podnikateľský inkubátor, to som hovorila, že to je prvý inkubátor platený na Slovensku. My tých lektorov samozrejme máme vykrytých z projektu, ale zároveň ten protimonopolný úrad nám prikázal, že musí to byť nejakou sumou spoplatnené. Takže máme 20 € za hodinu konzultácií, ale zase máme podnikateľov z regiónu a odborníkov, ktorých sme takto vyskladali a vedia tie náklady potom posúvať dopredu. Aký je to záujem? O tie konzultácie? Zatiaľ to nie je až tak rozbehnuté, respektíve robíme to tak, že dávame prvú konzultáciu bezplatne, na ktorú prídu viacerí, ako náhle sa už povie, že je potrebné si to spoplatniť, tak sa to potom veľmi zvážia, či áno, či nie. Ale konzultovali sme už malý projekt v oblasti cestovného ruchu, chalani si chceli založiť webovú stránku, niečo ako hiking.sk, veľmi podobné. Potom tam pán chcel vyrábať špeciálne kryty na mobilné telefóny, takže to bol ďalší taký prototyp nám doniesol, taký s kružítkom a s kadečím poskladaný. Ako to bolo tiež veľmi také vtipné. Teraz konkrétne ja mám napríklad mladého pána, ktorý chce preraziť vo svete 3D obrazmi a 3D modelovaním súčiastok na autá a k tomu si vyrábam ako webovú stránku, no s ním je to tiež ako náročné. Ale ak chodia nám, myslím, že 2 podnikateľské plány sme pomáhali vypracovať, takže postupne. Teraz sa bude zase spúšťať s úradom práce, vlastne tá podpora na založenie živnosti, takže predpokladáme, že odtiaľ sa nám zase prídu a pozývajú ľudia, že potrebujú pomoc s podnikateľským plánom. Very interesting to have this supplementary product in this seminar. I think you can compare yourself more with this example than maybe the German and the Norwegian example. Ďakujem za tento mimoriadny príspevok, ktorý sme tu mali. Možno, že je to príležitosť na to, aby ste to, čo robíte tu, alebo chcete robiť tu, porovnali s nejakým podobným príkladom z tejto krajiny, namiesto príkladu z Nemecka alebo z Norska. So now time has come, I think, to thank you for being with you today, and I am looking forward to come back in about a year. Is it so, Richard? October. October next year, then it will be quite different here, and we don't have to give you the same questions, because then you will have all the answers. Prišiel čas na to, aby na poďakovanie. Rád by som sa vám poďakoval za to, že som mohol byť a prídem znova na Slovensko o rok. A to už vlastne bude čas, keď vám nebude dávať nejaké otázky, pretože predpokladám, že v tom čase už budete mať všetky odpovede. So in spite of the challenges we have when we have to do translation, I think Miro and I have done the best we could to be a part of the seminar, and I think I feel so. I feel comfortable together with you. So thank you very much so far. Že napriek výzvam, ktoré boli spojené s prekladom, si myslím, že Miro a ja sme urobili všetko preto, aby sme boli súčasťou celého tohto procesu a ja mám z toho dobrý pocit, takže ďakujem. So who of you will have the last words in today? Very good. To z vás to uzavrie.
It's important to have responsibility. Be very clear about who should have the responsibility. Ďakujeme pánovi Bjerkakerovi, že teda prišiel a toľko zaujímavého nám povedal, že s nami strávil toľko inšpiratívneho času. Ďakujeme nórskému grantovému mechanizmu, že sme to tu celé mohli urobiť, ale najmä ďakujeme vám, že ste si našli čas a že ste boli takí skvelí a že ste nám naozaj už teraz pomohli v mnohom. Ja som si ani všetko nezapamätal, my si to dáme dokopy a skôr či neskôr vlastne verím, že uvidíte pozitívne zmeny, ktoré sa udejú tu v coworkingu, aby sme ho vedeli rozbehnúť. Takže díky veľmi pekne a ja myslím, že sa budeme vídať celkom často na to, aby sme aj spolu niečo vymysleli tu v coworkingu. Vedľa je ešte občerstvenie, ešte stále sme všetko nezjedli, nevypili, takže pokojne sa rozprávajte ďalej a táto oficiálna časť je ukončená. Peknú sobotu a nedeľu a ďalšie dni vám prajem.